No dobrý večer. Dnes začíname neskoro. Aj tak, jak sme neskoro začali, tak skoro skončíme. Pretože normálne mi tu horia prsty dneska. Tak, jak máme toľko materiálu nachystaného, tak dneska za to všetko fantastický materiál. Kazí. To sa stalo minulý týždeň teraz a potom Osuskou, to je bomba, lenže počítač, tak bol zaťažený, toľko krásnych vecí máme, matematikou maka a počítač tam niečo sa dodrbalo, takže na zajtra to sa pokúsime spraviť. Zajtra bude ozajstne takže tak, dneska je len vysielame tak bez toho materiálu. Sa, vyskúšame telefón, pár minút, pustím aspoň zostrih, čo som dneska tam bol. Lebo ja som pripravil špičkový materiál, lebo od rána 2 hodiny som strávil tam u Kisku a tak, jak olympionikov. Niektorí olympionici odkazali, takže tak, hej, všetko. Stretol som tam najstaršieho olympionika, 86-ročného stretol si tam, koho? Osuského. Osusky, Korda, Mika. Materiál, čo Matiko má tu. A nemohol to všetko spracovať, lebo to počítač mu tam blbne. Ani nespím, ja som od rána nespal. Takže nevadí, zajtra ideme. Takže live from New York, it's Saturday night a ideme vyskúšať náš nový telefón. Takže aspoň toto je taká skúšobný test run a zajtra by malo byť takže tak, aké ste ešte nevideli. A toho potkana Osuského, ako utekal, čo tam bol. A potom bol aj za Sulíkom matematikom. Ja som bol, zajtra uvidíte Sulíka, Osuského, Kordu, Miku, uvidia Butoru, Martin Butora, poradca prezidenta. Hej. Kurva, to máme tu proste, ale tak toľko máme, že sa počítač zavaril. Kordu dneska chytám, Korda utekal. Ja som myslel, že mi dá facku, lebo pán Korda, vy ste s tým nožom manželku naháňali, ne? A to, on tak iba kúkal na mňa a fixoval ma a čakal. A teraz už on čakal, že či, lebo on asi premýšľal, či mi dá facku, vieš? No. A nedal mi facku, našťastie. My nezavádzame násilie do politiky, my zavádzame násilie nikde, ale je lepšie, ako Aristoteles povedal, to ešte pred Ježišom Kristom. Je lepšie byť obeť neprávosti, než páchať neprávosť. A Ježiš Kristus to potom v tom vyjadril, je proste, keď ťa niekto udrie po jednom líci, nastav mu druhé. Takže učenie Ježiša Krista má základ v Aristotelovi. Takže toto je základ našej civilizácie. My sme civilizovaní. My žiadne násilie nestávame. Ale čo my robíme? S našim intelektom je taká sila, ako keby sme im dávali s pestiami a oni chudiaci jedine, čo nám to môžu vrátiť, nie intelektom, ale fyzickým násilím. Takže to, čo urobil Osusky, to je manna, to je dar z neba. Teraz sa ukázalo, aký je to fašistická svinia, ktorá ide zavádzať fašistické praktiky násilia do politiky. Však toto fašisti zaviedli do politiky v minulom storočí. Násilie. To je špecialita fašistická. No a on nechce byť nazývaný fašistická svinia. Fašistický hajzel. Takže na zajtra bude videjka, proste zajtra bude tak, že tak, aké ešte nebolo, lenže zlyhali sme, dúfam, ja som tak zlyhal. Nie, ty si nezlyhal, to počítač zlyhal. No tak nemáme tu také štúdia, jak Markiz alebo Jojka, alebo títo tu majú. Však to majú také špičkové štúdia, že my si nemôžeme dovoliť miliónové štúdia. My tu máme pár počítačov na kolenia a tak to robíme. No. A niekto nám poslal bezlučnú myši, teraz už nepočuť, jak ťukám. To si sami ľudia. Ale máme nový telefónny systém, tak daj číslo, nech ľudia volajú. Počkaj, nech ľudia volajú, chceme to vyskúšať. Daj číslo. Či bude fungovať. A navrhol by som tak. Urobíme 2-3 telefonáty, či fungujú. Potom pustíme zostrih, čo sa dneska udialo, aby ste vedeli, čo zajtra vás bude čakať. Lebo toto, čo teraz uvidíte, už teraz budete vidieť niečo, počujem a za chvíľku prídem k tomu. A potom, lebo teraz som volal Harabinovi pred pol hodinou, to už bolo 9:30 či koľko, on ešte na tom liečení, lebo dneska som pýtal Miku, či sa mu ospravedlniť za tie klamstvo, vieš. A že vlastne o čo tu ide, hej, tak som pustíme ešte rozhovor na konci, hej, čiže pustíme
to, čo sa stalo dneska v prezidentskom na hrade. Aha. Potom ešte porozprávame chvíľu a potom pustíme 10 minútovú nahrávku s Harabinovom, čo som... Ale hlavne ideme vyskúšať náš nový telefónčik. To je zabalené, ale... To ideme vyskúšať. Už máme všetko, pozri. Messi nás mi ukáže, takže keď toto bude fungovať, potom budem robiť relácie ohľadom ekonomiky. Už budeme aj sám to robiť. Áno, mimo takže tak. To bude asi moja vlastná relácia, to uvidíte. Lebo tú ekonomiku musíme začať rozoberať, aby sme vedeli, čo budeme robiť po revolúcii. Čiže raz ešte zopakujem. Toto dneska je iba skrátená relácia, taká 20-minútová a zajtra bude full tak aj s dnešným. Tak uvidíme telefóny. Počujem ma, ja som raz zobudil, už o 6 som bol hore, ne? A vedel som, že Kiska o 10, hej, a toto, hovorím si, nechcel sa mi tak ísť, vieš, tak nakoniec som sa poobliekal, bo som sa potreboval ísť ostrihať, vieš. Tak som išiel najprv tam, a potom sa išiel ostrihať a nechcel sa mi, ale taký materiál, ja som dneska získal, počujem ma. To zajtra do kolien, všetci pôjdu do kolien. No. A ten Osusky, tak tam, to bolo niečo, že proste, toto musíte vidieť. A, už zvoní? Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Á, krásne, no. No, počúvame. No, hlasčeše, bešedujte. Aj prepínať sa môže, už takto druhý volá, vidíš? Aha. Dobrý večer, ešte raz. Kľudne hovorte. Počkajte. Dobre, druhú linku. Haló? No, zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Krásne, čo? Dobrý večer, páni. Vítajte v Takže tak show a live naživo z New Yorku. Ste sa dovolali do New Yorku. Čo máte na srdci? New York, no. Na srdci mám to, že minule ste dali toho Zurindu, ako dostal po tej sprostej hlave. A to zajtra bude ešte lepšie. No a potom si tam dali byť pred 2 rokov, ako sa tam vykrúcal potom pred novinami, takže... Však to je tá paródia, to je tá satíra. Jasná vec, že nikto mu nedal po hlave z našich Vaskyugendov. Však to je tá paródia, že sme toho Rastia tam dali, jak mu s ním rozprával. A potom ste spravili srandu, Zurinda dostal po hlave s Roxorom a tu bola zaväzaná hlava. Však jasná vec, že... Dobre, lebo ja som si myslel, že vlastne to nadväzuje na to, že on dostal po tej sprostej hlave. Tak, a že potom vlastne, že sa vyhovaral novinárom. Ja som nevedel, že to vlastne to je len akože paródia. Áno, však takže tak, toto je komediálne show, tak tu robíme takéto veci, že... Lebo ináč toto by si každý prijal, aby Zurinda dostal z Roxorov tyčo po hlave. Ale samozrejme vieme, že to je sen. To prijal, len ono to by znelo, že akože dostal po tej sprostej hlave, za tej cigánskej, a potom... Vy ste to pustili, že to vlastne malo nadväznosť na seba, ale to video bolo pred 2 rokov, tak to bol troška zavedený. Áno, tak Tešil, že on tam pindal do tých chlapcov a potom mu nabúchali po tej sprostej hlave. Áno, a potom s tým obväzom na hlave, čo bol, takže to proste komédia, paródia, takže toto je takže tak komediálna relácia, no tak preto tu robíme také. To sa tam hodilo. Zurinda, ako má obviazanú hlavu, to sa tam hodilo. No. A to tak, že sa potom... Dobre, chlapci. Dobre, tak som rád, že ste mi to vysvetlili, takže tak. No, dobre, díky, že si zavolal. No, díky. Dobre, čaute. No, dobre. Tak tu je niekto ešte, neviem, či tak sa toto funguje, lebo Messi Martin išiel hore pozrieť do počítača. Haló? Niekto? Haló? A, tu je niekto. Haló, takže tak. The Nightbirds, noční vtáci, takže tak, bešedujú. Haló? Počujeme sa? Á, výborne. Ty, ja už to viem ovládať aj sám. Toto je fantázia. Toto bude... Potom budem robiť show o ekonomike, pretože problém není dať dole tento režim. Problém je, čo potom. A toto musíte všetci vedieť. Takže potom budem robiť sám show, kde sa to bude vysvetľovať. No, dobre, bešedujte. Zdravím, pri telefóne Marek z Prešova. Dobrý. Fantázia. Dobre, lepšie, jak bolo, čo? Toto je fantázia. Dobre, bešeduj. I'm all ears. Chcem sa vás spýtať, pán Vásky, že či by ste prijali, čiste teoreticky, to je taká otázka, pozvanie do relácie medzi priestor u pána Petra Králika a Juraja Poláčka na tému, že vy ako pán Vásky ste dostali facku od Osuského. No, pravde. A to je jaká relácia? Kde je to? Na Slobodnom vysielači. Áno, však ja som tam chcel robiť aj takú zvlášť reláciu, áno, tak keď ma tam pustia ešte, no. Lebo už ja mám zákaz všade.
Všade. A dneska som ja som napríklad sa dneska ku Kiskovi nevedel dostať. No. Mňa jediného nechceli pustiť zase, že aký som tam robil bordel. No. A potom ma pustili a hovorím, Máš to na videu, nie? Joj, to je no, to tak také počkajte, video. uvidíte, ako ho nechceli pustiť ku Kiskovi. Takže my sme proste, my nebijeme nikoho, my nikoho fyzicky nenapadáme. My len intelektom ideme na nich a oni sú takí jebnutí. Však jedine, čo nám môžu povedať, si blázon, si idiot. A dobre, v čom som blázon? A už sú hotoví. Pretože my hovoríme pravdu. A keby nám začali vykladať, no vy ste povedali, pán Vasky, to, a to ste povedali, pán Vasky. A je povedal, a nie je to pravda? A už sú ticho. Takže preto ich tá zlosť, tá nemohúcnosť, pretože oni sú na strane klamstva. Oni sú na strane fabulácie. Oni sú na strane fantasmagorie. Ale my sme na strane ozajstného sveta. A to sa nedá preraziť ozajstný svet s fabuláciami. Tak tá zlosť ich je a jedine násilie na nás. No. Takže, dobre. Ešte ste tam? Áno, počujeme sa. Takže, áno, ja príjmem vždycky, však ja som bol na Slobodnom vysielači veľakrát, ale hovorím, už to proste, my sme takej špičky, my sme takí hľadači pravdy, že proste ľudia už sa nás boja. Nie, že boja, ale proste vedia, že odhalujeme pravdu a búrame ilúzie. A toto je najhoršia vec. Ľudia nechcú prísť o svoje ilúzie. Pretože tie ilúzie si vytvoria takú bublinu, v ktorom sa im komfortne žije. A ja prídem, tú bublinu im prepichnem, bum! A už to nie je komfort. A kto je na to, kto je vina? No to je to Vaského vina. Pretože mi prepichol moju bublinu. Moje ilúzie mi prepichol. Ja chcem žiť v mojich ilúziách. A preto nikde proste sa nastráňa. Ani Vatika nechceli pustiť na tam, čo bolo dneska. Však to budete zajtra, to bude všetko na videu. Zajtra, keď to spracujeme. Takže sranda. No takže odkážte im, že áno. A ja som pripravený všade ísť. Však pozrite sa. S Osuským, čo robili rozhovory, ani jedno médiu ma neskontaktovali, aby spravili so mňou rozhovor. Pôjde na tlačovú radu. My dáme ešte na všetky médiá, čo zverejnili Osuského, bez toho, aby konfrontovali Vaského a ešte označovali za provokatéra, ešte dostanú pokutu, ti hovorím, lebo ak dáme pôjde na tlačovú radu, pôjdu dole, rozumieš ako? Dobre. Hej? Dobre, toto bliká. Ja vám len ešte poviem skrátke, že vy, pokiaľ sa nemýlim, pán Vasky, tak vy žijete niekde, tuším, že v Bratislave. Tak konalo by sa to na Hatalovej ulici a väčšinou je to v pondelok s časom od 20:30. Áno, to Bavolár tam funguje. No áno, však ja nemám problém, že ak som chcel tam, aby som mal pravidelnú reláciu, ale Bavolár povedal, že nie, že to neschvaľujú. No tak dobre, neschvaľujete. No. Dobre, no toto je druhý telefonát. Áno. No už máme druhý telefonát. Tak sme sa dohodnuli. Dobre, ďakujem. Ty si lepšie, jak ja. Haló, bešedujme. No, môžete, lebo už druhý telefonát tam. Vy, čo tam voláte, vás tu vidíme, že voláte, tak ešte držte, lebo potom vás prepneme. Dobre, no, vy teraz bešedujte a pôjdeme potom na ten druhý telefonát. No? Počujeme sa? Áno. No tak bešedujte, lebo tam už druhý čaká. Jasné, ahoj Vasky. Hi, meine Jugend. Ja som Pavel z Brna a mám tu aj kamaráda. Petra. Pozdravujeme. Ja momentálne teda žijem v Brne, ale inak som zo Zlatých Moraviec a chceli sme vám len povedať, že to, čo robíte, sa nám veľmi ľúbi a podporujeme vás. Dobre, díky. Zajtra si pozrite reláciu, zajtra bude bomba. To najnovšie videjko z môjho kanálu Marička Magdonová si videl? Áno, videl som. No, fantázia, čo? Dobre, díky, že si zavolal. No, ideme tu na... Podporujeme aj Slovensko, aj Česko. Áno, obnovíme. Za chvíľu bude Československo obnovené. 10-kilový náklad. Tí hajzy budú utekať. Dobre, ďakujem, že si zavolal. Ideme na druhý telefonát. Ďaká. Majte sa, Pavel. Hi, meine Jugend. Haló. You are on? Ste na... Takže tak naživo. Bešedujte. Dobrý večer. Ahoj. Ahojte. Ty si nová. Ty si Vaskjugend? Ty si môj Vaskjugend? Patríš ku mne? Áno, alebo nie? Áno. Tak povedz hi Vasky, keď si Vaskjugend. Áno.
sledujem, z Anglicka volám. Dobre. English, speak English, huh? So what's in the fucking Chcel UK? som vyjadriť obrovskú podporu a obrovský obdiv vám obom, hlavne tebe. Napriek tvojmu veku, jak ty ste odvážni a 65-ročný. A 65. bio mladíci, 62-ročný. Moja budúcnosť je jasná. Moja budúcnosť je smrť. Tak keď idem do smrti, aspoň I'm going down fighting. I'm going down in blood. In flames and blood. In a blaze of glory I'm going. Lebo teraz vlastne môj spoluzakladateľ Hnutia tretej cesty, no tak ty to bol tiež starší je, no má rakovinu, je v nemocnici, no tak čo? Mám na výber. Alebo zomrem na starobu niekde na rakovinu v nemocnici, ako môj spoluzakladateľ Hnutia tretej cesty, alebo zomriem pri pokuse o obnovu Československa. No tak ja by som radšej zomrel pri pokuse o obnovu Československa, než ako tento môj spoluzakladateľ Hnutia tretej cesty politickej strany teraz je v nemocnici na rakovinu do piče. No tak čo? Ja radšej idem dole v krvi. No a prelejem krv. Presne ako Thomas Jefferson povedal, z času na čas strom slobody musí byť podkropený krvou tyranov a patriotov. A ja som ochotný pokropiť s bojou krvou strom slobody slovenského a českého národa. Takže tak. No dobre, ešte? takže tak len toľko, že tiež som v Anglicku, ty si tu bol, že? Ja som v Anglicku, ja som v Amerike. Žil si tu, no, lebo doma sa nedá, tak museli sme sem prísť za lepším životom a možno nejakým úsporám a uvidíme, či sa niečo zmení raz jedného dňa u nás a kedy. Nech máte veľa podporovateľov a nasledovníkov a to je asi tak všetko, takže tak. Dobre, čakaj spýtať, čo tam, ty si tam koľko rokov si vonku? Rok a pol sme tu. Koľko? Rok a pol. Rok a pol, no tak jasné. Čo budeš robiť za 300 € a 10 hodín denne v Samsungu? Tak. Však to potom si daj hlavu na kolanicu a nechaj si nech ti vlak prejde po krku. Tak to ľudia robia, však to sa nedá žiť. To je nemožné. No. Jak teraz v Čechách predvčerom, tiež 63-ročný penzista chudiak, potreboval na lieky, tam si požičiaval nejaké peniaze. No a čo? On si požičiaval nie, aby chodil na dovolenku a aby si kúpil nejaké luxusné veci, ale aby prežil. No a prišiel teda exekúcia, ho išli exekuovať, tak sa obesil. No. A takto to je, a to je dennodenne takéto hajzli vyjebaný. No ale však to skončí. Lebo ľudia sa prebudzajú viac a viac. No, takže... Len niekedy čím ďal viac. No. Dobre, teda, díky, že si zavolal. No, maj sa. Pozdravím všetkých v Anglicku. Ahoj, čau. No, ideme pozrieť, tuto niečo svieti. Haló? Nie. Dobre, no, tak máme linky voľné. Môžete zavolať, nech vyskúšame tento nový telefónny systém. A napíšte nám, počkajte, či zvuk je dobrý. A, už to je dobre. Haló? Dovolajte to tak, že tak, naživo. Hej, Lasky. Hi, meine Jugend. Ako je to zo... No len sa spýtam. Počkaj, sa spýtam najprv. Ako je to so zvukom? Počuješ na dobre? Áno, ja ťa počujem. Ale takto, keď pozeráš, nie že teraz na telefóne, ale keď pozeráš, no, či zvuk je dobre, keď otvárame ústa, či je synchronizovaný, toto chcem vedieť. Nie. Není synchronizovaný? Nie. No, tak musím potom povedať môj. No dobre, no, bešeduj, lebo už druhý tam volá. Áno? Áno, počujeme sa, môžeš. No. Chcem sa ťa opýtať, Lasky, kde by som zohnal také tričko, ako má Martin Daňo? No, takže tak daj www.tagzetak.sk a tam tam sa to bude dať objednať. Už na to makáme, už sa to prichystáva. Takže... A druhá otázka moja. No. Aký máš názor na stranu Smer? Je to štandardná strana, alebo je to zločinecká skupina? Pozrite sa. Všetci, ktorí idú do politiky a zvlášť Smer, všetci, ktorí sa dostanú k moci, sa dostanú ako k moci. No tak, že sa spoja s firmami.
Ako Mussolini definoval fašizmus. Fašizmus by nemal byť nazývaný fašizmus, ale korporatokracia. Pretože to zlúčenie štátnej moci s firmami. Takže iba ten sa dostane do vláde, ktorý sa zlúči s týmito firmami. A tu je fašizmus. A firmy a politické strany, ktoré sa zlúčia s týmito firmami, sú u moci. Kolár sa nikdy nezlúčil. Štandardná politická strana. Ako? Štandardná politická tak povedal, strana. čo je štandardná, to je výmysel. Také niečo neexistuje v politológii, štandardná politická strana. Choďte na knižku politológie. To je výmysel. Štandardná a neštandardná. Teda štandardná, ktorá je riadená týmito firmami, a potom, ktorá neštandardná. Strany Smer, SNS, zrejme SAS a Olelano a také. A neštandardné, samozrejme, že je LSNS a Kolár. Kolár, áno, to je neštandardné. To sú neštandardné. Oni sú nie naviazaní na Brusel ako Matovič a nie sú naviazaní na tieto firmy miestne. No. Takže to sú neštandardné. No. Takže to by bolo všetko. Dobre, díky, že si zavolal. Takže, dobre, hej, lásky. Dobre, hej, meine Jugend. No, môžete volať, počkajte, čo to tu je. Ja, počkajte, no, ešte sa učím. Ešte učím sa. To je prvý raz tento telefónny systém máme. Dobre to počuť, áno. Rudo, všetci pôjdu dole, áno. Dobre. Takže toto je krásny tento telefónny systém. Toto bol môj sen. Toto bol môj sen mať telefónny systém ako má... tu je. Hi, meine Jugend. To meine Jugend volajú sem. Patríš ku mne? Haló? Jasné, patrím. No tak povedz, ak sa pozdraví. Hi, Lásky. Hi, meine Jugend. Dobrý večer. Chcem sa ťa opýtať, prečo si tomu kokotovi Osuskému nevrátil tú facku? Kamarát, ja som nevrátil facku, pretože som nevedel, akom som právnom postavení. Totiž, čo ja všetko robím, ja striktne dodržiavam zákony. Ja som robil CIA agenta 25 rokov. A keď sme boli vyslaní na misiu, prvý, čo vás učia, každého CIA agenta, striktne dodržiavať zákony v krajine, kde ideš zorganizovať štátny prevrat. Tam nemôže tieto filmy, čo vidíte v nejakých CIA agentov, že sa bijú v krčme a toto, neexistuje. Keby CIA agent išiel do nejakej krajiny a tam bol zamotaný v nejakej barovej bitke, okamžite je stiahnutý. No. A toto by sa mne nestalo. Keby som ja položil ruku na Osuskeho, celá táto príprava, obnova Československa, ja som stiahnutý z tejto prípravy. Moji ľudia by ma stiahli. Preto ja nemôžem na žiadneho politika položiť ruku ešte teraz. Keď príde čas, potom si to vynahradíme. Ale nie teraz. Teraz postupne striktne v súlade so zákonom. A ja som nevedel vtedy, aké sú moje práva voči poslancovi, ak ma fyzicky napadne. Ja som nevedel. Takže radšej careful, opatrne. Ale čo chcem povedať? Počkaj. No, díky, idem na druhý telefón. Dobre? Môžem? Môžeš. Ešte niečo máš? Dobre. Ste naživo vysielanie. Ja som dneska hotový. No dobre, tak nejako idete troška spomalenie, teda oneskorenie. Raz, dva. Nie, oneskorenie 60 sekúnd. Nie, ale že ústa. Minúta. Vy pozerajte sa do telefónu, nie na obrazovku. Ja som vypol zvuk, ja som vám už nezvolal, ale som chcel povedať. Minule ma otravoval jeden buzerant. Aha. Na buzerantovi som povedal, že nech otravuje mňa, nech otravuje Kaliňáka. A ten buzerant mi na to povedal, že veľmi málo ľudí vie o tom, že Kaliňák je buzerant. No, tak a čo potom? No tak teraz už to budú vedieť ľudia, keď to... No dobre, no ale tak teraz čo? tomu fríkovi z toho protestu treba odporučiť Kaliňáka. Tak možno. On je platený možno aj Kaliňákom. Áno, kto vie. Lebo však oni robia, tá Mihaliová banda robí ochranu tých homosexuálov. Ale dobre, ako ešte raz opakujem, my proti nim nemáme nič. My len hovoríme. Ja tiež nemám akože proti nič, vo verejnej funkcii, aby sa priznali, že sú, hej?
Pellegrini predo mnou uteká, sa o to chcem opýtať. Maňka, Banskobystrický župan. O Pellegrini to vie celá Bystrica. No, o Maňkovi? O Pellegrini. O Maňkovi to vedia všetci, aj v Polsku hádam. No, však on žil s tým moderátorom z Markízy, jak sa volá, Hermanom. Čo robia dvaja dospelí vo svojom súkromí, to je ich vec. Pokiaľ... Kúri, tu budú zase trestných stíhaní po dnešnej relácii. Herman s Maňkom si páčia kokoty. No. Tak čo ja viem, čo robia vo svojom súkromí. Ako to vieš, ty si ich videl? No neviem, tak ale predpokladáme, že robia to isté, čo ten freak. Tak čo ja viem, čo robia. Tak my sme ich nevideli. No, čo robia vo svojom súkromí, pokiaľ neporušujú zákony. Ja som čo si videl. Pokiaľ nezneužívajú deti, tak nech si robia, čo chcú. Ale čo je horšie, keď zavádzajú voličov simuláciou reálneho manželského zväzku. Určite áno. A to sa robí Kaliňák. No babky by ich potom neulili. To Jožko, to neviem, či to dobre, že žije s Ferkom, hej, a tak ďalej. Ako, ešte raz nemám voči nim nič, ale vo verejnej funkcii v dnešnej dobe, keď ešte nie je trestný čin, niekedy za socialitu to bol trestný čin, hej, že keď sa to... Nech sa priznajú v verejnej funkcii a ich neklamú voličov. Nech si robia vo svojom súkromí, čo chcú. Hej. Čo, my budeme zakladať, čo robíš vo svojom súkromí? No, presne. Dobre, ešte niečo, lebo je tu druhý... Ale utlníme to. Ešte druhý hovor. Dobre, tak môže ísť na druhý hovor? Jasné, povedz. Dobre, tak hi, meine Jugend, díky, že si zavolal, díky. Dobre, čau. Dobre, ahoj. No, tu sme. Nie, musí blikať. Ale ty sa to už naučil ovládať, počúvaj ma. Dneska nový a ty už všetko ovládaš. Tak pustím ten materiál, čo som dneska natočil, môžem? Dobre, pusti ho. No to, čo zajtra uvidíte, takže tak, čiže dneska je iba skrátená relácia pre tých, čo doteraz nevideli. Toto tu, dneska som mal technické problémy obrovské, lebo toľko materiálu bol natočený a ešte horúčava celý deň bola, neviem, či počítať, čo tam má proste problém, musím... 700, no? Áno, ale zajtra bude 1000, ti garantujem. Teraz si pozrite, ja som točil, lebo medzi tým, kým sa tam robil počítač, lebo ja som pripravil niekoľko scén na dneska, nepodarili sa mi to vyrenderovať pre vás, lebo mám natočených kvantum materiálu, tak som ešte varil nejakú jahňacinu a tak. A kaže, ukáž, čo varíš. Tak som sa do kuchyne a som urobil rýchlo video a s takými prestrihmi, čo sa dneska stalo, tak toto mala byť uputávka na dnešnú reláciu, ale bude uputávka na zajtrajšiu. Hej, takže púšťam. Daj si sluchátko. Pusti to. Môžem? Môžeš. No, tak iba narýchlo také videjko tu robím, pretože dneska je sobota, 23. júl. Mám kvantum materiálu, lebo ráno som bol u prezidenta Kisku, olympionikov, sľub prijímal a tak ďalej. Stretol som tam Kordu, tohoto Osuského a tak ďalej. Však uvidíte na videu, hej, jak utekali predo mnou všetci a jak ma nechceli pustiť. No proste kvantum materiálu ešte potrebujem aspoň hodinu a pol na dokončenie. Zároveň tu varím, lebo každý sa pýtal, ukáž video, čo varíš, hej? Tak tam varím, lebo však tu som prenajatom tuto v dome, hej. Tuto s mojím teraz najlepším spoločníkom, nožom Mac, hej. Tu čakám zraz ešte cibuľa, čo sú zemiaky a tak ďalej. Ale čo chcem povedať, a dole tam sa pečie mi jahňacina, som dostal dneska od nejakého slovenského baču. No, ale čo chcem povedať, čiže nebudeme 20:45 začínať, ale si až okolo 22:00, 22:15 možno začneme dneska tak, že tak. Ale to bude jedno z top vysielaní. To posledné malo skoro 30 000 videní už, hej, tam kde facku dával Osusky. Ale dneska aj iné veci si pozrieme. Pozrieme si Harabina, odmeny. Skúsim sa teraz s ním ešte spojiť, aby mi nahral niečo, aby sme ho nevyrušovali v noci. Lebo ja som zistil, že on sám sebe nikdy nič nepodpísal, hej. On žiadne si odmeny nedal, no však ale to uvidíte, hej. Mňa už nazývajú, ty si ochranca Harabina, ale jak by nemá byť jeho ochranca, keď v jeho prípade sa rovnako klame ako v mojom prípade, hej. A v prípadoch teda, hej. Klamstvo, aby vás diskreditovali, zničili proste. Toto sa tu deje. No dobre, idem, lebo ešte hodinu sa bude piecť a zatiaľ ideme nastrihať veci, čiže až okolo 22:15 sa vidíme. Od rána som si myslel, že si aspoň po obede hodinu zdreviem, no nedá sa proste. Musím to robiť, aby ste mali v tejto uhorkovej sezóne aspoň mi trochu zabaví a aby ste sa potešili. Čo tu sa deje už na tomto Slovensku, to fakt. Nie, ja môžem pustiť len tých, ktorí ho na zozname. A ten nebol na zozname, ja ste ho pustili. Na takúto reakciu treba si pekne urobiť analýzu a reagovať vecne. Pán Osusky. No ako svadobná mama?
Ale facka bola čerstvá, dobrý deň. Dúfam, že mňa nebudete byť dneska, pán Osusky. Môžete sa ešte vyjadriť nám ako k tej facke? No dobre. Stál som z bezpečnej vzdialenosti, lebo mohla sa aj mne jedna. Môžete prejsť. Hrozné dačo. Sa to musí človek dobíjať ako dovnútra. Už napustili. Na budúce nerobíte zbytočné divadlo, rozumiete? Škandály a zo mňa potom tu robíte násilníka, že sa chceme jej dobiť. No, tak nakoniec sme sa dostali. Dobrý. Ale to bol boj vonku, hej? Chlapci, ale ja nevydržím dlho za mnou. No dobre, tak idem ja pod teba. A ja idem dopredu, ak môžem. To nevadí, poď. No, my sa tu čupneme si a... Nedáte mi facku, lebo ste schváľovali facku, tu čo dal pán Osusky Vlaskému. A si hovorili, že dobrú facku. A vy ste napísali, že... S vami sa baví. Dobrý. A vy ste poradca pána prezidenta, nie? Áno, hej. Pani Švecová, predsedka najvyššieho súdu, dosiahla vek 65 rokov a pán Kiska hovoril, že bude čistiť justíciu a povedal, že 65-ročný súd sa bude odvolávať. Že či odvolá aj pani Švecovú teraz, keď dosiahla vek 65 rokov. Že či by bolo dobré, aby... Toto je najlepšie sa opýtať, pána prezidenta. Ale neodpovedá, Krpela neodpovedá. A už budete odpovedať na novinárske otázky, lebo sem pozrieť teraz. Počkajte, teraz nemôžem. Ja viem, ale neodpovedáte sústavne na novinárske otázky. Ja odpovedám. Hej? Lebo pán Pošlenčí Švecovú odvolá. Dobre, nechám vás, nechám. Pán Korda, však povedz si divákom našim, že jak si mysleli to schválenie facky, že bola dobrá správa do Grécka na dovolenku, pardon, že jak si mysleli... Chcete mi dať pokoj? Ja vám dám, ale... Pokoj mi dajte pokoj. Viete, ale ste novinár a formujete mienku. Dajte mi pokoj, dobre? Dobre. To je jediná vec, ktorú od vás chcem, nie? Áno. Tak buďte taký. Dobre. Dobre? Lebo ste povedali, že ste nožom naháňali manželku, že ste ju chceli pichnúť. Dajte mi pokoj. No dobre. Takže tak. No. Šepčiansky László kajakár. Ja áno. Rozbiehal tú kajakársku, ten rýchly, ktorý teraz ide. Pán Osusky, vôbec nie? Iba jedno vyjadrenie krátke, pán Osusky. Osusky uteká. Nemám iných slov. Nože, Mek a Kai, to sú dvaja výrobcovia vlastne z Japonska. A ďakujem, že sme ho mohli dostať, tu ho skúšame, v relácii ste ho videli s Kalerabom, ale musím povedať, ako absolút top špička. Takže, tak. A vidíte, aj olympionikov som niektorých mi povedali tak, že tak, aj jeden z najstarších 86 ročný tam bol kajakár, to však uvidíte. Majte sa. Já žádám zakázat prodej zlatých křečků, já žádám zrušit nad měkkým i tečku, já žádám pověsit všecky lumpy, já žádám zdarma benzín u každé pumpy, já Takže už aj na Slovensku je to puč. Že či už je tu puč jak v Turecku. že či už je tu puč jak v Turecku, zapýtam kolegu. Já žádám zřídit rezervaci pro soudruhy, já žádám bulvár, aby o mě hezky psal, já žádám, aby mi pořád stál, já prostě žádám svůj apel, posílám všem vládám svůj apel, posílám vládám všem, kdo se mnou souhlasíš, tak podepíš se sem. Takže tak. No, tak mali sme zakončenie s peknou olympioničkou, alebo čo to bolo. A videl si to vojska tam? No. Ja vidím z hradu, idem na hrad a vojska, ja som normálne... Ale on som spotený jak svinia. Jak sa fašistická svinia. No. Toto bolo fantázia. Uteká jak... A Korda. A toto. A ešte išiel... Korda je v poriadku, keď on otravuje. Toto nie je otravovanie, pán Korda. Vy ste sa vyjadril verejne ohľadom fašistického útoku. Že aj on tebe vydal tiež facku. Áno. A ste proste sa tu vyjadrite verejne, tak tu sa vás ďalší novinár pýta na vaše verejné vyjadrenia. A to je otravovanie? To nie je otravovanie. Otravovanie bolo, keby prišiel za vami a by vás prosil o 1 euro. To bolo otravovanie, čo má to otravovanie euro, ale on vás nepýtal 1 euro, on sa spýtal na vaše konanie, na vaše vyjadrenia. A to otravovanie není.
To nie je otravovanie. On naháňa s nožom manželku, že chcel zabiť toto, tebe facku, tak čo to je za novinár, vieš, my tu robíme, že dobre, takže zajtra ale... toto budeme robiť takže tak. No a tu pozri nepodarilo sa nám to dokončiť. Dneska to nerozbalím, ale prišiel nám balík. Počkaj, už volá niekto, dobre? No. Prišiel nám balík, pozri sem. Balík. Hlašimeše. Asi ročorové tyče, keď je nejaká atomová bomba, hej? No, rozbalíme až zajtra. No. Zajtra rozbalíme. Dneska ešte, pozrite, zapečatené, zajtra rozbalíme. No. Dobre. Počúvame, ale čiste si počítač si čiste, bo ozvená. A pozerám to iba na telefóne. Áno, no, teraz počujeme ešte. Ucha počujeme teraz, hej? Dobre, a ty patríš ku mne? Patrím ku mne, ja som Jugend. No tak vieš, ako sa zdraví? Hi, Jugend. Nie, hi, Vasky. Hi, Vasky. Hi, meine Jugend. Bešeduj. Meine Jugend. Bešeduj. Ja potom musím písať túto s policajtkami na vyšetrovanie zase. Čítal som také diskusie, že ťa spájajú so Sládkom v Čechách. Však nevidel si to video, kde som bol s Sládkom, že Sládek je môj Vasky Jugend. Ty o tom nevieš? Však počkaj, to video ti nájdem, si to pozri na môj YouTube kanáli, kurva, kde je to, počkaj. Dobre, dneska skrátime to posledný hovor 2 ešte. To sa volá Vešelie Vasky Jugendu a Freak Show Roberta Mihályho. Choď na môj kanál. Vešelie Vasky Jugendu a Freak Show Roberta Mihályho. Tam je Sládek a stal sa môj Vasky Jugend. Však Sládek patrí ku mne. Ty o tom nevieš? Však ja som sa o tom dozvedel a práve... Ale prečo sa dozvedieť, keď... Že patríte k sebe, lebo... Keď pozeráš moje video, to už si mal vedieť. To už si mal vedieť z toho videa, že tam sa stal môj Vasky Jugend. No, dobre, ďalej. A chcel by som teda vedieť, že či vlastne chystáte nejakú svoju kampaň alebo niečo, že by ste spolu niečo urobili, nejaké video alebo... Však chystáme cestu, chystáme stretnutia Vasky Jugendov, už máme trička prichystané, už máme Roxorové tyče. A zajtra povieme informácie. Tyče prichystané a víno. Choď na môj... Víno sa vyrába. Víno Vasky Jugendu. Nehovor všetko. Však tam je to na mojom Facebooku, to sa volá víno. Ak nie si Vasky Jugend, si kokot. Máš tu... Alebo si. No, pozri na môj Facebook, tam je to. No, dobre, ďalšie? Jasné, iba vám chcem akože prejaviť podporu. Ďaká. Určite pozvem, určite vám pošlem nejaké peniaze. God bless you. You are blessed. You are blessed. Pane Bože, odklad mu 1000-násobne. Čo nám dáš? 1000-násobne sa to vráti. God bless you. Ja viem, lebo takáto relácia, ak ste vy, tak takáto na Slovensku není. Tak dostaneš požehnanie. A takíto ľudia, ako ste vy, žehnám ťa. Bojujú proti tomuto systému, God ktorý bless je skorumpovaný a strašne proste... Sú to hajzli, ktorí pôjdu dole v krvi. Božia moc ich zrazí dole na kolená. Pretože Ježiš Kristus povedal, tí, ktorí sú poslední, budú prví. A tí, ktorí sú prví, tí hajzli, budú dole v prachu zrazení. Takže vďaka, tiež tešíme sa na tvoj finančný dar a si požehnaný. Rozmachneme. 1000-násobne, nech ti to Pán Boh vráti, čo nám dáš. Si požehnaný. Vďaka. A mne Otca i Syna i Ducha Svätého. Pozdravujem, všetko dobré, majte sa. Díky, God bless you. Dobre, doktore. Ideme na druhý. Dneska iba stručná taká relácia, vieš. Áno, však... Odskúšame telefón, pustíme tú nahrávku a zajtra sa vidíme. Ešte pár, no. No, ešte pár telefonátov. Však ty môžeš spracovať, ale pokiaľ, naživo ste, vo vysielaní takže tak. Dobrý, počujeme sa? Áno, ty patríš ku mne? No, nepatrím k vám, skôr k pánovi Daňovi. Tak dobre, v poriadku, to nie každý ku mne patrí, môže patriť, v poriadku, no, tak bešeduj, tu je Messie Martinko, to nie všetci patria ku mne, preto aj trička budú, počúvaj, jedno tričko je tu Vasky, potom bude Daňo a potom budeme mať trička, kde sme spolu, takže tu nemusíš si kupovať moje tričko, kúpiš. Takto, nejde o trička, nejde o kupovanie, ide o to, že pán Daňo robí dobrú robotu, ja mu chcem zdať. Najlepšiu robotu, nie dobrú robotu, najlepšiu. Pokiaľ ide o vás, špičku.
tak je to sranda, ale chcel by som vás poprosiť, že pokiaľ naozaj to myslíte so Slovenskom dobre, tak by ste mali zľaviť. To, čo rozprávate o krvi, o tyčiach a neviem o čom, to je síce vtipné, ale pozerá vás 30 000 ľudí a tých ľudí to ovplyvňuje a jednoducho vy ich ovplyvníte to je dobré. takým smerom, aký nie je dobrý. Jakže nie je dobrý? Dať tento režim dole a obnoviť Československo, to nie je dobré? No. Povedz mi niečo lepšie. Je to nereálne a v druhom rade je to totálna hlúposť. Áno, však keď v roku 1943 niekto povedal... Počkaj, ja som omylom stlačil tlačítko. No dobre, pardon, zavolaj ešte raz, prípadne dokončí to. Pardon, omylom som posunul telefón. Dobre, musím dať ďalej, no hovor. No nič, tak som... Dopovedz mu. No, tak čo som hovoril? No, keby niekto v roku 1943 povedal, že behom 2 rokov bude Československo obnovené. To je blázon, čo taká Nemecko takúto vyhrávalo, na všetkých frontoch vyhrávalo Nemecko. Čo ty, kokot, Československo bude obnovené v roku 1945, ty idiot, blázon, bum. A kartička sa obrácila, Československo bolo obnovené. Takže neboj sa. Už je v tomto... Haló? Boli sme prerušení. Haló? Haló? To si ty, čo som rozprával predtým? Alebo to si... Nie, to ja už som niekto iný. Dobre, a ty si Vask Jugend alebo Martinko Jugend? Počkaj, nech sa to... Ja to skôr Martinko Jugend, pretože Martina sledujem už pár... Dobre, on je špička. Áno. Ja Martinkovi nesehaň mi počlenky. Ale prestaň. Takže on je špička. Tak to by som akože určite nepovedal, že mu nesiahate počlenky, pretože sledujem aj vás už. Dobre, ale taký špecialista ako je on. To je hovno. Ja som hovno. Martina už od dôvodky bol v show Jana Krausa, už aj predtým som ho sledoval. Trošku som sa aj chcel vlastne opýtať, že či Martin náhodou nebol v kontakte, že by išiel ešte niekedy do tej show Jana Krausa, pretože si myslím, že o dosť veľa vecí sa udialo, ktoré by mohli byť zaujímavé teraz. To je ako ja sa sám tam prosiť nebudem. Oni majú nejaký tým na výber, to sa tam nedá len tak dostať. Ako viem, no len tak zo zvedavosti sa pýtam, že či náhodou sa nekontaktovali, alebo... Nič zatiaľ neviem. Takže tak. Aj chlapi hlavne... Ani v podstate nič také konkrétne som nechcel, len som vám poďakovať, pretože ja v podstate volám z Anglicka, keďže tu žijem 10 rokov, pomaly som hneď emigroval v podstate za lepším životom. No a mám v podstate takú vec, pretože stále rozmýšľam nad tými vecami, o ktorých rozprávate, o tom revolúciu a tak, o tej revolúcii teda. No a zaujímavé je to, že mám v rodine policajta, ktorý je PMIčkár. Takže nebudem hovoriť samozrejme ani meno, ani nič, ako nemám problémy. Ale viem, že aká je situácia aj u policie. Takže ja si v podstate myslím, že keď fakt dôjde k tej krvavej revolúcii, tak policajti pôjdu sami prví. Presne tak. My toto máme už zmapované. Takže títo ľudia, ktorí nevedia, čo sa tu deje, Vasky tu blbne obnov Československa, kamaráti, neviete, čo sa deje v pozadí. My už máme predrokované aj s prokuratúrou, aj s policajtami. To bude z účasti prokurátora, polícia, z účasti. Toto nie je proti policajtom. My nebudeme házať kameň na policajtov. Toto nebude Majdan. Toto bude organizovaný prevrat za účelom obnovenia Československa a zavedenie priamej demokracie. No, takže, vidíte, to všetko má svoj čas. Teraz ja len burzujem ľudí, aby vedeli, o čo ide a ostatné príde. No, takže... Dneska som pozeral to video od vás, pán Varsky, a nové mi až ľúto prišlo o tej básni. Marička Magdonová, no. Áno, pretože to je fakt tragické, čo sa deje na tom Slovensku. Áno. A ako ľudia musia sa nadiaľ fakt utekať a... Sme nazad v 19. storočí. Proste úplne sme zdegenerovali tu. Pravda, že tá vrstva hore, tí sa majú dobre, pre nich nebolo nikde lepšie, smena, ostatní. Jak je Sulík, otrhnutý od reality. Tak zajtra budete Sulíka, to, čo mali ste dneska vidieť, zajtra to dám teda, on je úplne mimo, on blúznik, podľa mňa už, ja neviem, čo sa mu stalo, niekedy bol rozumnejší. Však on je mimo reality, to sú ľudia mimo reality, no a... Dobre. Áno, tak... V podstate ďakujem ešte raz za to, že vôbec som sa s vami mohol rozprávať, pretože pre mňa ste fakt
anglicky, teda s veľkým C a H, s veľkými písmenami. Áno. Sa chcem spýtať... Počítajte tým, že tuto v Anglicku máte tiež značnú podporu, veď určite o tom už aj viete. Áno. A keby fakt došlo k tej krvavej revolúcii, tak som tam s vami. No. Dobre, a medzi tým sa chcem spýtať, ak neživoríš, asi Messie Martinka fanúšik na džín mu pošle nejaký príspevok, ak neživoríš. Dobre, tak ďakujem a budeš požehnaný. 1000-násobne sa ti to vráti. Si požehnaný. Ďaká. God bless you. God bless you. Haló? Naživo. Ja som ti kúpil hračku. Bešedujeme, toto je hračka, o ktorej som sníval. Bešedujeme naživo. Hi, meine Jugend. Hi, meine Jugend. Zdravím. Ja sa chcem chlapci iba opýtať krátkosti, už keď budeme pri moci. Kto bude premiér? No určite. O to sa postaráme, keď sa k tomu dostaneme. Pretože ja sa nebudem o to starať. Čo keď ja vykrvácam pri pokuse o obnovu Československa? To zbytočne starosť. Ja neviem, či sa k tomu dostaneme. Dajme tomu, že nevykrváca, že ja by som ťa tam chcel vidieť. Povede sa, uvidíme. Už teraz v Messie Martinka som spravil prvého tajomníka ústredného výboru Vaskiugentu, špičkovú a šéfa GM Štátpolice. Toto bude kľúčová osoba obnovenia Československu. Takže kľúčová osoba. Ako sa bude volať, to je jedno. Už teraz má titul šéf de GM Štátpolice a prvý tajomník ústredného výboru Vaskiugentu. Už teraz má titul. Potom, aký tu bude mať, uvidíme. No, takže... Zatiaľ s policajtami komunikujem. Dobre. Náhľajú policajti, lebo Vasky sa chce dopustiť násilia na skupiny obyvateľov, tak dali ho vyšetrovať. A ja hovorím, nejaká skupina obyvateľov, nie? A kúkam trestné oznámenie, čo tam mala policajtka, že chce ubiť tyčov skorumpovaných politikov. No, takže toto je ono, toto je zakázané. Zakázané ísť proti skorumpovaným politikom. To je skupina obyvateľstva, ktorá je zákonom chránená. Ano. Môžete rabovať, môžete zabíjať ľudí, doháňať samovraždám. Nesmiete, pretože to je chránená. Skorumpované policii sú chránená skupina. No. Takže tento, ak by iba dali na súd, to bude taká fraška. Počkaj, s Osuským ešte, to budú reality show na pokračovanie. Toto bude live show, toto bude real, jak sa povie, real... Teraz príste, ak bude konfrontácia, ty, Osusky, kamera, klapka, a bude sa pýtať, čo vlastne poviem fašizmu, a Osusky bude musieť vysvetliť pred policajtom alebo pred súdom. Aj to bude sranda. Toto bude reality show. Toto bude reality show, na ktoré celé Slovensko čakalo. Dneska bol tak Osusky spotený, až mne ho bolo chudáka ľúto, rozumieš? Ja už som myslel, že on je, vieš, a on tam behal tam oblečený. No. Až ľúto, ale ak toto, čo bude sa s ním diať na súde, alebo pred policajnými orgánmi... bude potiť krv. No. Nie pot, krv bude potiť. No. Takže... kožný lekár, on nie je psychiatr, ja som zistil, on je kožný lekár. Áno, no. Čiže on má skúsenosti... No. On vie, ako sa potí krv. Áno. No. Dobre. Ešte jednu vec. Ešte jednu vec som sa na to takú, že... Dobre, keď Rud nevykrváca, čož... Daj tam číslo. Všetci dúfame, že nevykrváca, že bude v podstate na premiérskej stoličke, tak potom by ste ešte obidvaja mali spracovať Harabína. No však áno, toto sa postaráme, keď sa k tomu dostaneme. My už máme kľúčových ľudí, my nebudeme o tom hovoriť. Na čo? Budeme ich ohrozovať? Na ktorú piču budeme o nich hovoriť? Nie. Robíme len to, čo je pred nami. Pred nami je obnova Československa. Oni preto už teraz chcú diskreditovať, aby ho poškodili vo verejnosti. Ja vidím ľudia, vidím na vás, že sa to rozrastá, ale silno. Jak silno? Aj takí ľudia, ktorí už ani nemali páru o vás, tak už teraz vidia, že je to dobrá robota, že vás nevysielajú a že... A odkedy Osusky mi dal facku? To je proste nezaplatenie. Miliónové reklamy by som musel použiť. Ešte aj v minulosti rôzne iné veci, ktoré boli jasné, aj Martin ako dal, že majú sa zaujímať o Hradom Kalinika na to a jedno z druhým, skrátka, je to vec, ktorá sa rozrastá a veľmi dobre. Áno. Oni smýšľajú, že za to, že nás neukazujú na Markíze, na Jojke, na STV, že nič sa nedeje. Ale to nie je tak. Ale sami sa dostanú. No, pozrie sa, čo sa stalo s Trumpom.
jakže vás nedávajú? Ja televíziu nepozerám a... Nikde, no proste my máme zákaz. Nesmie o nás hovoriť. Markíza, STV, nikto, hej. Výnimočne teraz pustili jeho s tou fackou, bo sa to nedalo udržať, hej. Museli pomenovať, aj to povedávali ho provokatér Vasky, hej. Provokatér, no. A bez toho uverejnili príspevky v televíziách, aby ho oslovili a pritom jeho kontakt je verejný, dostupný, není žiadny problém ho kontaktovať, vyžiadať si jeho stanovisko, hej. Tak iste o mne povedali raz, že som blázon, hej, a úspel som potom v tom konaní, hej, že nemôžu Jojka odvysielať príspevok alebo STVčka a nejaký tupec tam prišiel, ten Eštebák, ten novinár, jak sa volá, Eštebák, Mudrý, Pavol Mudrý, hej, čo ťahal peniaze od jadrovej vyradovacej spoločnosti a všetko, podvodník, hej, Eštebák, hej, tak on povie na kameru, že Daňo je blázon, hej, a teraz by sa mali prísť ku mne vyjadriť sa, ten o vás povedal, že ste blázon, čo vy na to? A nikto sa na nič neopýtal, hej, a dali to tam. A trikrát opravovali potom televíznych novinách, trikrát pod sebe opravovali celý príspevok, 3 dní po sebe ma vysielali vtedy a odtedy už povedali, radšej nikdy toho tam nedajte, lebo nám to bude vypisovať listy a toto. Ale teraz na Vaského napíše na tlačovú radu a ešte zvážime aj žalobu ako na to, že ho takto označovali tie médiá, lebo oni si myslia, že on nemá právne zázemie, lenže my máme také právne zázemie. Ja sa robím ako na Škodovke chodím a toto, no čak nie, takto sa nachytajú na ten lep sadnú a potom jeb, kurva, no. Dobre, no, tak díky zatiaľ, no ideme na druhý telefonát. Koľko z tých 700 ľudí, čo nasleduje policajt? Hi, meine Jugend. Ideme. Dobre, Juan. Hello. Hi, meine Jugend. Ale stíš internet, stíš počítač. Hi, Vasky. Počkaj, musíme dať dole reprak. Áno, reprak daj dole. My voláme v lode, my sme muzikanti. Kde ste? Počkaj. Na lodi. Ó, to si ty, čo si mi poslal. Aj s tým Filipíncom? Aj s tým Filipíncom? No, zajtra pustíme. No. Ja som to mal dneska nachystané, len proste kolabujeme tu. No. Takže dneska iba taká skrátená telefonická. Chceme vyjadriť podporu obidvom. Ďakujeme. Áno. A pozdravuje vás aj Viktor Fránek, klavirista vo Švajčiarsku. No, ďakujeme, díky, to je veľká podsta. Čiže táto komunita umelcov, muzikantov je s vami. Ďakujeme, to je veľká podsta. Všetko dobré. Ďakujeme. Tak. Dobre, díky, že si zavolal. Tu už nebudú štrngať kľúče, tu budú štrngať roxrové tyče. Áno, 89. sa štrngalo kľúčmi, tu sa bude štrngať. Tu sa bude roxormi. S roxorovými tyčami. Roxormi zaštrngáme. Dneska som kúpil sprej, idem doniesť z hora. Som bol dneska nakúpiť, lebo zase na to brusili roxory. Ja sa ťa budem bešedúvať tuto. Už to viem ovládať, takže môžem tu bešedúvať. Takže zaštrngáme roxormi po hlave. Presne tak, toto bude niečo iné. Toto bude niečo... To bude trošku iný štýl. No, pravda, že... No need to fear, Vasky is here. Toto je nové... slogan, nové heslo tejto revolúcie. No, díky, že sa zavolá, idem na druhý telefonát. Čau, díky, hi, meine Jugend. Johan, ste naživo? Áno, zdravíme, my sme už dneska volali jednou. Áno. Aj Vasky. Hi, meine Jugend. Chtěl jsem se zeptat, co se bude dít po revoluci. No tak po revolúcii? Tak ideme na priamu demokraciu a to je jediný spôsob, ako zamedziť vzniku fašizmu. Pretože ako vzniká fašizmus? No takže firmy, bohaté firmy, ktoré majú obrovské peniaze, si kúpia vládu. Takto to Mussolini definoval. Je to spojenie firiem s vládou a tá vláda existuje, štát existuje už nie pre občanov, ale pre firmy. A to jedine to zabráni tomuto je priamo demokraciou. Teda ľudia nebudú voliť politické strany. Ľudia si povyberajú z tých volebných obvodov spomedzi seba najčestnejšieho, najrozumnejšieho človeka a tým bude zastupovať. Žiadna politická strana... Prosím? Áno, švajčiarsky spôsob, áno. No. Takže toto sa udeje. Priama demokracia a máme garantované, už nikdy sa nezopakuje tu fašická korporatokracia. Štát bude fungovať pre dobro občanov, nie pre zisky firiem. No. Takže toto je jediná garancia. Ak niekto povie, ale nebudeme robiť priamu demokraciu, budeme politické strany,
toho hneď, ty koko, čo, ty nechceš priamu demokraciu? Bum! A je mŕtvola. A to dopredu povieme. Tuto bude ochrana priamej demokracie, kde budeme mať hliadky. Ak niekto povie, že nechce priamu demokraciu, bude ubitý na smrť. Pretože my ochránime priamu demokraciu. Celú sériu ďalších sprejov. Žiadny fašizmus tu už nebude. Limitovaná bude zo zlata. Už nebude. So zlatým sprejom. Už nebude žiadna strana, žiadna vedúca úloha strany už nebude nikdy. Rozumíme, předám kolegu další dotaz. Áno. Pán Vasky, ja som sa chcel ešte spýtať, čo si myslíte o Marianovi Kotlebovi? Tak niektoré veci robí dobre, ho pochváliť, niektoré zlé. Ale vidíte, ako sa dostal do politiky. Pred 3 rokmi ja som robil video, to sa volá, choďte na môj kanál, si nájdete intelektuálne, jak sa volá, intelektuálny Mariana Mišúna, jak sa to volalo video? Formovanie intelektu Mariana Mišúna. Poďte to video na môjom kanáli, sa to volá Formovanie intelektu Mariana Mišúna. A tam v tom videu som Kotlebovi vynadal kokotov preto, že povyšoval biedu cigánov nad biedu zdravotných sestier. On tam hovorí, že cigáni dostávajú viac než zdravotná sestra. A ja som tam vynadal do kokotov, ty kokot. Cigáni, nepostav to tak, že cigáni dostávajú viac. Postav tak, že zdravotná sestra dostáva menej než cigáni živoriaci na dávkach. Takto nepozvihnuješ biedu cigáňov nad biedou zdravotnej sestry, ale ukazuješ tú hroznú biedu čestne pracujúcich ľudí, učiteľov a zdravotných sestier, že dosahujú menej než cigáni na dávkach. Takže on si to potom... Prvá reakcia bola, že sa uvidíme na súde, ale on potom nad tým rozmýšľal. Možno Uhrík mu povedal, počúvaj, Vasky má pravdu. Už sa nezameraj, koľko cigáni dostávajú, veľa dostávajú, ale ako málo slovenskí ľudia dostávajú. A on sa na to zameral, prestal magoriť o cigánskych dávkach a stal sa s ňou župan. A potom toto isté, moju radu sa držal a dneska je v parlamente. Takže... Kúpil som zlatý sprej, vidíš, zlatý, bo je limitovaná edícia aj so zlatým sprejom, takáto tyč. Teraz tu skapeme od toho. Dobre, idem to, ja som iba na skúšku nastriekal. Ja tu ešte vybuchneme z toho, tuto je ten sprej, to sa zapáli a sme v piči. No dobre. Už počítač máme v piči, ešte sa aj štúdio bude v piči, kurva, toto sme... Pán Vasky, ďakujeme za odpoveď. Dobre, díky. Ideme na druhé. Díky. Hi, money Eugen, God bless you. Nech sa nám, presne tak. Díky. Majte sa. Díky. Dobre, ahoj. Áno, ste naživo. Hi, Vasky. Hi, money Eugen. Zdravím z Írska. Dobre, celé slovenskí vyhnanci, všetci vyhnanci. Takže... Sledujeme. Ďakujeme. A prispievate tiež? Alebo živoríte? Prežívame. No, tak keď máte nejaké drobaky, tak pošli tu na džin, tutok. Teraz bude nový systém. Lebo všetko sa nám tuto rúca, potrebujeme financie a nás nikto neplatí, iba vy. My žijeme, vy nás držíte pri živote, nikto iný. Toto nám nie je nejaký... Chcem otázku na Daňa. Áno, tu je. Chcem sa opýtať, či nemá taký nápad, že by nejako vyškolil ďalších mladých ľudí, ktorí by boli roztrúsení, povedzme, po celom Slovensku, v každom meste. Áno, robím taký manuál, som rozmýšľal, že robím taký manuál, alebo budeme, lebo teraz chceme tie opiekačky robiť, chodiť, aj len proste... Daj tam číslo. Boli také ťažké veci teraz, že budeme chodiť po Slovensku a vždy urobíme také, jak hodinové školenie a potom bude voľná debata, tak, hej. A potom každý dostane manuál, jak sa správať pri zaistení policajtom, vypovedať alebo nevypovedať, hej, lebo ľudia si to ťažko hľadajú takto, hej, aké sú práva a to, hej, pri týchto úkonoch, hej, lebo napríklad policajt vás nemôže, keď máte pri sebe občiansky preukaz, ani vás nemôže predviesť na políciu iba svojvoľne, hej, že iba vás vypočuť, to musí vždy byť zákonný dôvod, keď nie, hneď žaloba, bum, a každého policajta, čo nezákonne prevedie človeka, normálne súd, čo to, zabezpečím advokáta a ide sa, hej, lebo tu si zvykli za Kaliňáka bezprávie, proste zobrať hoci koho, zákony sa nechať ho tam 3 hodiny, 4 sedieť, ak mňa so mnou robili, už prestali, ak videli, že žaloba jedna za druhou ide, už mne to prestali robiť, hej. Lebo sú to nepríjemnosti, potom musia svoju identitu ukázať, príkaz, kto dal príkaz a tak ďalej, hej, tak to prestali robiť, hej, aj keď ťažko sa domov z toho všetkého, pozor, nespali zase mikrofón, hej.
Chcem povedať, že to neznamená, že keď sú ľudia po svete roztrúsení, tade, takže o ničom nevedia. No, však my informujeme. Podporujeme. Od nás sa informácie dostávajú všade, no. Dobre, teda, ďakujem. Díky, že zavolá. Ahoj, čau. Ste naživo? A naživo. Hi, meine Jugend. Žiadne facky, dobrý večer. Priamu demokraciu. Presne tak. To myslíš tú stranu priama demokracia? Nie, priama demokracia, politický systém, ako je zakotvená v ústave. Slovenská ústava, počkaj, nájdi si Slovenskú ústavu, článok 2, čo hovorí. Áno. Ja som si myslel, že hovoríš o tej strane priama demokracia. To sú posratí. Je rovnaká hodnota ako názov sociálna demokracia v strane Smer. Hej. Není názov proste garancia toho, že tá strana je kvalitná, že tam majú samých poloidiotov. Posradcov, oni nechcú položiť život za obnovu Československa. My chceme položiť život. Ale čo, oni dajú názov, vieš, a myslí si, že potom všetko je názov. My za priamu demokraciu vykrvácame. Názvy, hej, vôbec. My vykrvácame za priamu demokraciu, ale nie za stranu, ale za systém politický priamej demokracie. Všetky synergie na zajtra, mesie. Priama demokracia strana, tak plná podvodníkov. Mám tam dokonca známych, ako je Milan Hrtán. Ja ich nepoznám, ani nechcem, ale viem, že sú posratí. Spýtajte sa ich. Tú stranu... Jedine sa môže... Sú sociálni demokrati a sociálni cítia s ľuďmi, pritom zamestnávajú ľudí na čierno. Nevyplácajú ich, absolútne nevyplácajú. Robia z nich vyslovene žobrákov. No, tak to pravda, že... Tak treba sa spýtať, si ochotný položiť život za zavedenie priamej demokracie podľa článku 2 Slovenskej ústavy, alebo nie si ochotný položiť život? Ak nie si ochotný položiť život, chod či si kokot. No, takto. Ak si nie si... Takto, nebojím vás, ale spýtajte z toho dotyčného. A keď povie, si povie, že som kokot, nie, Vasky hovorí, že si kokot, pretože si nechceš položiť život za zavedenie priamej demokracie podľa článku 2 Slovenskej ústavy. Si kokot, chod do piči. Tak to si musíš jednať. Tak to si mi jednať. Intelektuálne trochu ľudí vyškoliť, lebo polovica není... Drvnú ich dole. No, hneď. Ale všetko sa dá urobiť. Pretože priama demokracia. Každému one. Dobre, to bolo všetko. Dobre, díky, ideme na druhý telefón. Daj tam číslo. Dobre, ale už končíme to. Nemôžeme robiť dneska dlhú reláciu. A povedz sa, koľko máme, 740 ľudí tam pozerá. Zajtra si uvidia celú reláciu. Treba si nechať energiu. Dobre, ešte pár telefón zoberieme. Dobre, Messi Martinko chce končiť, tak bešedujte rýchlo, lebo on tam má odpravovať počítač, sa mu tam dodrbal. No. Počujeme sa? Lebo dneska je proste iný koncert. Počujeme sa? Ste naživo? Zdravím, chcel by som sa spýtať Martina, že ako to dopadlo s tým počiatkom, čo ho zadržali v Rakúsku s tým kokainom. Či to je pravda, že bol v tej base, alebo nie? Pracuje sa na tom. Tam sa udiali iné udalosti a difamáciu ako možno inou informáciou, iným podaním informácie chceli iba niečo iné zahlušiť, ale to nebudem teraz predbiehať. Ako, není to tak možno, ako oni niekto rozšíril fámu, hej? Ale niečo iné tam bolo. Ale tak nebudem zatiaľ. Ináč, 23. augusta... My nehovárame, my hovoríme iba pravdivé informácie, hej? Takže, jak bude všetko potvrdené, potom povieme. Ináč, toto chcem povedať, 23. augusta teraz bude s počiatkom súd, na ktorý je predvolaný Fico. Predtým si ideme generálku spraviť ešte. Generálku to znamená, že pred súdom sa stretneme v parku a robíme grill. Budeme robiť grill party a pozrieť Fica. A keď Fico príde, žiadne nadávky na Fica. Budeme kričať, Fico je najlepší, Fico je najlepší, nech žije Fico, nech žije Fico. Takže žiadne nadávky na Fica nebude, keď príde. Takže Fico sa bude cítiť ako doma, ako medzi svojimi. A ponúkneme mu tiež, môže tam si s nami spraviť grill party, pretože on je tam ako svedok. Už bol predvolaný, toľkokrát už bol predvolaný, bol chorý, bol to, tak teraz dúfam, že príde, bude mať krásne privítanie pre Fica ako korunného svedka. Korunný svedok Fico, takže prídete aj vy 23. augusta, to bude party, to bude Fico party. Tak sa tešíme sa na nášho premiéra Fica. A ešte by som sa chcel spýtať, aký máte názor na Mariana Magata. To je kto? Magát. No tak on je môj Vaskiugen. Keď povie Vaskiugen, takže aký môže mať názor? Ja beriem všetky do Vaskiugentu.
Ja beriem všetkých. Cigáni povie Havasky, cigáni sú Vasky Jugend. Maria Maga povie Havasky, on je Vasky Jugend. Všetci. Miroslav Sládek povedal Havasky je môj Vasky Jugend. Si to videl to video, jak Miroslav Sládek hovorí Havasky? Si to videl to video? To sa volá na mojom kanáli Vešelie Vasky Jugendu a Freak Show Roberta Mihályho. Hej, to som videl. No, tam Miroslav Sládek sa stal môj Vasky Jugend. Si pozri to video. Takže Miroslav Sládek je môj Vasky Jugend. Ktokoľvek povie Havasky je môj Vasky Jugend. Či je to Maga, či je to Oled, či je to Fico. Keď Fico povie Havasky, bude môj Vasky Jugend. No, neviem, či mu povie, on asi nebude chcieť povedať. Hoci kto. Takže. A ešte by ma zaujímalo, že čo si presne robil v Amerike? Akú profesiu? Keby si vedel, 40 rokov som tam bol, všetko som robil. Všetko. Tam musí robiť všetko. Ako nejakú manuálnu prácu? Všetko som, podnikal som 12 rokov, všeličo som robil. Všeličo som robil. To je na long story, keď obnovie Československo a už budem mať čas, potom sa budeme zaujímať o to. Len teraz, keď začnem rozprávať, čo som robil, tu mi začnú vypísať a pán Vasky to a otázky. Tu mám 500 správ neodpovedaných. A tak bude mať 500 správ, tuto to daj. Dobre, tuto nechaj, lebo tam 500 správ neodpovedaných budem mať a budeme sa zaujímať nie o obnovu Československa, ale čo som ja robil. No. Preto to nechcem sa púšťať do toho, až keď bude čas na to. No. Takže tuto sme odjebli sa do toho. Toto je nový telefónny systém, takže sa tuto dodrbávame s tým. No, čiže ešte raz, toto bola dneska relácia iba fakt kvôli tým technickým problémom iba taká na vyskúšanie telefónu. 744 ľudí kúka. Zajtra vám garantujeme, že to, čo dneska tu mám nachystané. Čo ja chcem spraviť teraz, čo Bavolár nechcel urobiť, ja som chcel tam robiť z vysielača, my musíme si objasniť ekonomický systém, ktorý bude v obnovenom Československu. Toto je veľmi dôležité, pretože aj keby som ja padol pri príprave, vy to musíte spustiť tento ekonomický systém a to budeme rozoberať. Žiadnu krvavú revolúciu, žiadne nič, ale ako budeme ekonomiku riadiť, keď obnovíme Československo. Takže toto chcem spraviť nejaké také moje vysielanie, ja mám tiež tu kanál. Ty si dám tu, môj style vysielať všetko už. Takže to budete môcť volať a budeme debatovať o ekonomike. Žiadne komédie, žiadne bullshitovanie, len o ekonomike, aby sme vedeli... Ja to rozťahuješ, mal si byť o pol centru, ja som tu na kraji, nikto ma nevidí, rozumieš? Počka, ale... Kričíš tu, dneska... No to ja som taký šťastný, že toto som sníval do telefónneho systému. Ja som nešťastný, bo sa mi nepodarilo dokončiť veci do večera, vidíš, že ideme reláciu. Tak sa ti podarí dneska, tak dúfam, že to... Už to funguje? No, bude všetko fungovať. Dobre, moji milí. Takže velice sme radi, že ste pozerali. Zajtra tá relácia, čo dneska mala... 758 ľudí pozerá a my musíme poslať spať. No. Viete, nemôžeš dávať všetko. Ale keď ja budem tuto sám vysielať, potom budeme hore až do 4. rána. No. Ale čo chcem povedať? Nedali sa im produkt, ktorým sa im slúbili. Áno, však dobre, teraz ten produkt ty to dokončí. A už to funguje? Už to funguje? Bude fungovať, ale ja sa im tu nehore, ne? No, však dobre, počítačov, tu máme 10 počítačov. Meste Mardiko ide makať. Vy, ktorí neživoríte, prosím vás, tam na džín choďte. Áno, alebo na takže tak podpora. Takže tak choďte. No choďte takže tak.sk, to je www.takžetak.sk. Podporte. Dobre. Nech tu môžeme fungovať, pretože my fungujeme pre vás a z vašej podpory. Nás nikto nepodporí. Nám Fico nedá, nám nedá Matovič, nám nedá nikto nič. Nám nedá Matovič, nám nedá nikto nič. Iba vy. Takže ak máte 5 eur, pošlite. Ak máte 10, fajn. Môžete 100, môžete po 100, čokoľvek. Podporu a ideme ďalej. Dobre. Tak aspoň na záver posledná zaujímavosť. Volali sme tomu Harabinovi, jak stojí s tými odmenami, lebo Mika nám utekal. Takže teraz ešte máte 10 minút, čo som mu telefonoval, hej, lebo som chcel do tej relácie pustiť. Zajtra už iba to doplníme, hej. Tak toto bude na takú dobrú noc dneska, tak? Dobre? Dobre, takže teraz si vypočuje telefonát dneska, čo s Harabinom ohľadom týchto bullshitov žera. On si sebe vyplať odmeny. No.
To je tak, jak teraz, čo robili interview a rozhovory s týmto Osuským a nedali moju stranu. To sú hajzli. Nedali moje vyjadrenie k tomu. Nie, len z jednej strany. A takisto Harabina obvinili, ale nedali Harabinovi, aby to vysvetlil. Na túto to ale vysvetlí. Teraz si vypočujte vysvetlenie Harabinovi. Toto je iba také narýchlo, čo som teraz skočil. Hej? Lebo tam bolo viacero vecí. Kiska má odvolávať sudcov po 65-ke, nechce ich odvolávať. Hej? Čo, lebo to sú jeho tí riteľizáči tam, hej, Ďurišová sudkyňa, hej, tá, čo všetko ja u nej prehrávam, hej, lebo to je proste poslušná tomuto režimu, hej. Ona bola bývalá kandidátka na predsedničku. Dobre, tak toto pustíme a sa rozumiem s vami. Zajtra, ešte raz povedz, zajtra, to, čo dneska ste mali vidieť, budete vidieť zajtra. Dneska ste videli ukážku tam v prvej časti tej našej relácie, to bude šok, čo zajtra uvidíte, hej. Osusky. Ste požehnaní. Vy, ktorí ste sa rozhodli prispieť, ste požehnaní. Sulík. Nech sa vám to 1000-krát vráti. Hej, zajtra všetko. A uvidíte puč na Slovensku. Armáda obsadila hrad. Toto je satirická relácia. No. Takže nie teraz povie, Daňo povedal, armáda obsadila hrad. Pravda, že toto je satirická relácia. Ja som dneska bola, vidím vojsko, hej, a ja hovorím, kúrik, druhé Turecko, že? Čak ja už som sa zľakol, ja už mám ju utekať. No dobre, majte sa. Tak zajtra sa vidíme, pardon ešte raz za technické problémy. And don't let the bed bugs bite. A teraz si vypočujte Harabinové story. Tak. Pravdu si vypočujte. Dobrý večer, pán Harabin. Teraz je celé Slovensko zaťažené tou kauzou, jak si odišli na na ten liečebný pobyt, tak vytiahli, že ste si sám v sebe vyplatili z nejakých 113 000 celkov, ale z nejakých 70 000 eur, alebo už aj neviem, aké tie sumy tam lietajú, odmeny sám v sebe vyplatil. 113 000 údajní, že som si mal vyplatiť. Áno, sám v sebe, ale sám sebe, hej. Samoudeliť a samovyplatiť. No, to znamená, ale tak vždy tomu by malo predchádzať nejaké písomné rozhodnutie a tak, a ja sa dožadujem aj u Švecovej, aj všade, aj iní médiá sa dožadujú a nikto nevie predložiť ten doklad, hej, lebo zrejme neexistuje ten doklad, že sám v sebe ste si vyplatili, hej. No, to vás môžem, pán redaktor, uistiť na 1000%, že to je sprostá, primitívna lož. Také rozhodnutie by to musel byť individuálny, správny akt, ktorý by som ja musel podpísať, by tam bolo moje meno, prezvisko, že Harabin udeluje čo i len 1 cent odmeny Harabinovi. Také rozhodnutie neexistuje. To je skutočne mediálna hra na odpúťanie pozornosti od pána Kaliňáka, pána Bašternáka a týchto mega zlodejín, ktoré sa tu na slovenskej spoločnosti dejú a ja som si dovolil na toto poukázať. Podľa mňa nie je problém spoločnosti ani taká kauza Bašternák. To sú už také až drze následky. Ale problém je, ako som už viackrát povedal, pán Kaliňák, ktorý vypísal tender za 1,5 milióna eur, to je 45 miliónov bývalých slovenských korún, kde ľudia na jeho útvaroch, čo majú právne, poradenské a auditorské veci na starosti, oni to odrobia, dostanú plat a ešte súkromné firmy pána Kaliňáka, ktoré vyhrajú v tendre, potom dostanú za toto isté, čo už je urobené. Toto je sprostá majetková delikvencia. Hovorím to otvorene. To je buď podvod, krádež, alebo sprenevera. A pán Čižnár toto nestíha. Áno. A práve potrebujú vyrobiť kauzu na Harabina, pretože možno Harabin je magnet. Ľudia na Slovensku nemajú skutočne, čo už existenčne ani dosť nemajú, na lieky majú 300-eurové dôchodky, tak potrebujú pošľať spoločnosť na Harabina, že Harabin dostal, že si samoudelil tieto odmeny. Áno, a ja sledujem. Áno, ja to robím na tom, oni už ma hovoria, ty si Harabinov ochranca, lebo ja na to poukazujem, že všetko sú to účelové kauzy, hej. A včera... Ukážem rozhodnutie, keď vám hovoria, že ste Harabinov ochranca. Aký ochranca? Veď vy idete čo vás sledujeme, vy idete každému, či je to opozičný politik, či je to pán Kiska, či je to koaličný politik, pred vami majú strach a utekajú koaliční opozícii. Dokonca ešte idú spolu, radšej
oči spoločné, koaličný, opozičný, ako by mali odpovedať na vaše otázky. Presne. A utekajú, spoločne utekajú pred vami v symbióze. Tak, a ja sledujem aj váš facebookový profil, nie? A aj maily, lebo aj nám prišiel ten mail a si žiadali pána Miku, lebo TASR-ka s tým začala, to sa bude venovať detailne, potom neskôr tomu, ale STVčka v tom pokračovala, RTVS, a povedala, že Harabín sám sebe vyplatil, hej, sám sebe udelil, sám sebe... Vyplatil. Áno. No a stretol som dneska pána Miku. A keď už hovoríte o tých auditoch, hej, stretol sa pána Miku, hovorí, že či dostal ten mail a či sa ospravedlní vám, hej, tak on hovorí, že tomu musí predchádzať nejaká odborná analýza, či sa ospravedlní alebo neospravedlní, hej. Počkaj, nejaká analýza, však ja som mu napísal list, že pokiaľ neuverejní moje samoudelovacie rozhodnutie, že som si udelil, tak žiadam opravu a ospravedlnenie. Buď uverejní tento list a nemusí sa mi ospravedlňovať, teda uverejniť rozhodnutie Harabina o udelení centu odmeny Harabinovi. Buď ho uverejní, alebo nech sa mi ospravedlní. Keď sa mi neospravedlní, tak podám žalobu a zase budeme to platiť všetci my, občania. Mňa to uráža, keď to urobila verejnoprávna slovenská televízia a rozhlas, pretože ja ju platím. Presne. Aj vy ju platíte. Však koncesionárske poplatky. Koncesionárske poplatky. On klame, pretože každé médium si musí zistiť predtým, než uverejňuje niečo, čo je pravda. Či je to pravda. A až potom to môže uverejniť. Presne tak. A keďže oni pani Švecovej uverejnili, hoci im nepredložila ona dôkaz o samoudelení odmien, oni to uverejnili, no tak ma aj oni so Švecovou pošpinili. A predsa pre mňa je etický problém, že by som ja platil inštitúciu, ktorá má okydáva a zjavne nepravdy uvádza. A na to potrebuje analýzu koho. Stačí, že mu Švecová dá rozhodnutie Harabina o samoudelení odmien Harabinovi, uverejní ho, tak nemusí sa mi ospravedlňovať. Alebo keď mu ona ho nepredloží, no tak nech sa ospravedlní. Ale však to je tá moderná doba. Dnes každá analýza 1 000 000 eur stojí, 50 000 eur, 100 000 eur. A potom bude chcieť koncesionárske poplatky zvýšiť. Potom sa ešte bude súdiť, potom prehrá a my to zase zaplatíme. My to všetci zaplatíme. Lebo to je potom politická inštitúcia. Slovenská televízia, slovenský rozhlas. Takýmto prístupom je to politická inštitúcia. A verejnoprávna inštitúcia okiadza a bulvárnym spôsobom pošpiňuje občanov Slovenskej republiky, ktorí jej platia. Však aj na mňa hovorili podvodník, 3-krát hlasoval vo voľbách, nakoniec sa ukázalo, že bolo to o verejnom záujme, prokuratúra všetko zrušila, ale už ani smietku neuverili o tom, že prokuratúra, ale našpiniť vedia. Presne, tak toto nie sú zločinecké, mafiánsko-mediálne metódy? A politické, pretože oni slúžia určitým politikom potom. Dobre, super. Politikom. Dobre, však nebudem vás ďalej to, ja potom urobím samostatné video, len teraz narýchlo, lebo o hodinu začíname vysielať, iba tam chcem pustiť, lebo Mika sa tam vykrúcal pekný nagelovaný, hnedý, ako keby prišiel z rúry nejaké vypečený, hej, hodinky drahé, a ešte aj honorárny konzul Mexika je, hej, takže ja neviem, či zastupuje mexické záujmy, alebo slovenské, proste, lebo Mexiku iba mafia vládne, hej, tam sa strieľajú najviac vražd na svete a tak ďalej, hej, čiže to, čak... No ale vidíte, tak on je šéfom verejnoprávnej inštitúcie a on navyšuje škodu a plýtva našimi peniazmi a chce zvýšiť koncesionárske poplatky. Už toto je tu na Slovensku a to je vážny moment, zákon, že každý občan musí platiť koncesionárske poplatky. Ten zákon nie je v poriadku, pretože občan, ktorý nemá televíziu a rádio, prečo by on mal za niečo platiť? Len preto, že to poslanci prijali. To je zjavne neústavné. Takýto zákon je zjavne neústavný. Budeme sa tomu venovať, lebo mám viacero takých podnetov, ale nebudem vás už teraz viac to, ja vám ešte prípadne zajtra, lebo ak sa vrátite z toho pobytu, by sme sa videli. Ešte týždeň som na tom liečení. Dobre, tak vás pozdravujeme, držte sa tam a Švecová, ešte uvidíte, ešte ani Švecovú ešte posledný dodatok, Švecovú sa pýta, má 65 rokov, Ďurišová 65 rokov a Kiska
sľúbil, že každého bude čistiť justíciu a 65-ročných bude odvolávať, ale tam sa nič nedeje. A vykrúcajú sa, aj Butoru som stretol. Však toto tvrdil, no? Že bude odvolávať všetkých 65-ročných, pretože to sú v podstate všetko komunistickí sudcovia a on ako tvrdý antikomunista, otec superkomunistického funkcionára a papaláša v Poprade teraz chce ich odvolávať a to aj mal predvolebný slogan, také niečo, je to mal. A teraz už nechce odvolávať, keď ide o pani Švecovú, lebo porušili zákony v jeho prospech. No, presne tak. Dobre, aj to potom neskôr, necháme vás, je večer, neskorý, tak pardon, a potom sa spojíme. Dobre, pozdravujem, akurát prišiel aj doktor Vasky, ideme robiť to živé vysielanie, tak vás pozdravujem a potom sa vidíme. A ten agresivár, alebo agresor... Však jeho som stretol aj Sulíka. Neuspravedlňuj sa mu. Nie, čo ste, vôbec nechce rozprávať, lebo on chce pokračovať v tej trestnej činnosti, to je nebezpečné vyrážanie. On napísal, že v budúcnosti znova mu dá facku a ja som sa dneska pýtal, že či bude v tom pokračovať a utekal potery, proste nechcel nič povedať, že on sa neodmieta vyjadrovať a Sulík mi povedal, že oni počkajú, aké on urobí právne kroky k Vasky, až potom budú reagovať, že či dá trestné oznámenie a tak, hej, že keď nič nebude robiť, ani oni nič budú robiť, hej, ale neviem, čo oni chcú robiť. To znamená, že zavedú agresívne ukrajinské praktiky do slovenského parlamentu, alebo aj voči novinárom zavedú agresívne praktiky. Toto chcel povedať pán Sulík a pán Osusky. Normálne toto je niečo neuveriteľné. Však potom uvidíte, lebo už máme horší signál, tak však to urobíme samostatnejšie, spracujeme celé, to ja vás navštívim, ak sa vrátite, hej, tak príjemný pobyt zatiaľ. No a toto učí naše deti, no však čo ich môže učiť, len agresivite. No presne, no však to je nebezpečné práve, však tam sa už ohradili ľudia. To je nebezpečné, mladá generácia, hej. Áno, tak. A SAS hovorí o slobode slova, hej, a dovolí byť novinára. Áno, no, však toto je všetko zvrátené tu už. No. To je fakt zvrátené. No, dobre, však uvidíte, toto, čo sa deje, to už je fakt ako neuveriteľné. No držte sa zatiaľ, pekný večer. Dovidenia. Tak uvidíme telefóny. Počujem ma, ja som ráno sa zobudil, už o 6 som bol hore, ne? A vedel som, že Kiska o 10, hej, a toto, hovorím si. Nechcel sa mi tak ísť, vieš? Tak nakoniec som sa poobliekal, bo som sa potreboval ísť ostrihať, vieš? Tak som išiel najprv tam, a potom sa išiel ostrihať. A nechcel sa mi, ale taký materiál, jak ja som dneska získal, počúvaj ma. To zajtra do kolien, všetci pôjdu do kolien. No, a ten Osusky, tak tam, to bolo niečo, že proste, toto musíte vidieť. A, už zvoní? Haló, dobrý večer. Dobrý večer. Krásne, no. No, počúvame. No, hlasšte, bešedujte. Aj prepínať sa môže, už takto druhý volá, vidíš? Aha. Dobrý večer, ešte raz. Kľudne hovorte. Počkajte. Dobre, druhú linku. Haló? No, zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Krásne, čo? Dobrý večer, páni. Vítajte v Takže tak show a live naživo z New Yorku. Ste sa dovolali do New Yorku. Čo máte na srdci? Na srdci mám to, že minule ste dali toho Zurindu, ako dostal po tej sprostej hlave. A to zajtra bude ešte lepšie. No a potom si tam dali video pred 2 rokov, ako sa tam vykrúcal potom pred novinármi, takže... Však to je tá paródia, to je tá satíra. Jasná vec, že nikto mu nedal po hlave z našich Vaskyjugendov. Však to je tá paródia, že sme toho Rastia tam dali, jak mu s ním rozprával. A potom sme spravili srandu, Zurinda dostal po hlave s Roxorom a tu bola zaväzaná hlava. Však jasná vec, že... Dobre, lebo ja som si myslel, že vlastne to nadväzuje na to, že on dostal po tej sprostej hlave a že potom vlastne, že sa vyhovaral novinárom. Ja som nevedel, že to vlastne to je len akože paródia. Áno, však takže tak, toto je komediálne show, tak tu robíme takéto veci, že... Lebo ináč toto by si každý prijal, aby Zurinda dostal z Roxorov tyčo po hlave. Ale samozrejme vieme, že to je sen. To prijal, len ono to by znelo, že akože on dostal po tej sprostej hlave, za tej cigánskej a potom... Vy ste to pustili, že to vlastne malo nadväznosť na seba, ale to video bolo pred 2 rokov, tak to bol troška zavedený. Áno, tak Tešil, že on tam pindal do tých chlapcov a potom mu nabúchali po tej sprostej hlave. Áno, a potom s tým obväzom na hlave, čo bol, takže to proste komédia, paródia, takže
toto je tak, že tak komediálna relácia, no tak preto tu robíme také. To sa tam hodilo. Ten Dzurinda, ako má obviazanú hlavu, to sa tam hodilo. No. A to tak, že sa dobre, potom... Dobre, chlapci, dobre, tak som rád, že ste mi to vysvetlili, takže tak. No, dobre, díky, že si zavolal. No, díky. Dobre, čaute. No, dobre. Tak tu je niekto ešte, neviem, či tak sa toto funguje, lebo Messi Martin išiel hore pozrieť do počítača. Haló? Nikto? Haló? Tu je niekto. Haló, takže tak. The Nightbirds, noční vtáci, takže tak, bešedujú. Haló? Počujeme sa? Výborne. Ja už to viem ovládať aj sám. Toto je fantázia. Potom budem robiť show o ekonomike, pretože problém není dať dole tento režim. Problém je, čo potom. A toto musíte všetci vedieť. Takže potom budem robiť sám show, kde sa to bude vysvetľovať. No, dobre, bešedujte. Zdravím, pri telefóne Marek z Prešova. Dobrý. Fantázia. Dobre, lepšie, jak bolo, čo? Toto je fantázia. Dobre, bešeduj. I'm all ears. Chcem sa vás spýtať, pán Vásky, že či by ste prijali čiste teoreticky, to je taká otázka. Pozvanie do relácie Medzi priestor u pána Petra Králika a Juraja Poláčka na tému, že vy ako pán Vásky ste dostali facku od Osuského. Áno, pravde. A to je jaká relácia? Kde je to? Na Slobodnom vysielači. Áno, však ja som tam chcel robiť aj takú zvlášť reláciu. Áno, tak keď ma tam pustia ešte, no. Lebo už ja mám zákaz všade. A dneska som tiež, ja som napríklad dneska u Kiskovi nevedel dostať. Mňa jediného neseli pustiť zase, keď som tam robil bordel a potom ma pustili a hovorím... Máš to na videu, nie? No, tak počkajte, uvidíte, ako ho nechceli pustiť ku Kiskovi. Takže my sme proste, my nebijeme nikoho, my nikoho fyzicky nenapadáme. My len intelektom ideme na nich a oni sú takí jebnutí. Však jedine, čo nám môžu povedať, si blázon, si idiot. A dobre, v čom som blázon? A už sú hotoví. Pretože my hovoríme pravdu. A keby nám začala vykladať, no vy ste povedali, pán Vasky, to, a to ste povedali, pán Vasky. A je povedal, a nie je to pravda? A už sú ticho. Takže preto ich tá zlosť, tá nemohúcnosť, pretože oni sú na strane klamstva. Oni sú na strane fabulácie. Oni sú na strane fantasmagorie. Ale my sme na strane ozajstného sveta. A to sa nedá preraziť ozajstný svet s fabuláciami. Tak tá zlosť ich je a jediné násilie na nás. No. Takže, dobre. Ešte ste tam? Áno, počujem sa. Takže, áno, ja príjmem vždycky, však ja som bol na Slobodnom vysielači veľakrát, ale hovorím, už to proste, my sme také špičky, my sme takí hľadači pravdy, že proste ľudia už sa nás boja. Nie, že boja, ale proste vedia, že odhalujeme pravdu. Krajiny. A tam bol zamotaný v nejakej barovej bitke okamžite stiahnutý. No. A toto by sa nestalo. Keby som ja položil ruku na Osuského, celá táto príprava, obnova Československa, ja som stiahnutý z tejto prípravy. Moji ľudia by ma stiahli. Preto ja nemôžem na žiadneho politika položiť ruku ešte teraz. Keď príde čas, potom si to vynahradíme. Ale nie teraz. Teraz postupne striktne v súlade so zákonom a ja som nevedel vtedy, aké sú moje práva voči poslancovi, ak ma fyzicky napadne. Ja som nevedel. Takže radšej careful, opatrne. Ale čo chcem povedať? Počkaj. No, díky, idem na druhý telefóna. Dobre? Môžem? Môžeš. Ešte niečo máš? Dobre. Ste naživo vysielanie. Ja som dneska hotový. No dobre, nejako idete troška spomalenie, teda oneskorenie. Raz, dva. Nie, oneskorenie 60 sekúnd. Nie, ale že minúta. Vy pozerajte sa do telefónu, nie na obrazovku. Ja som vypol zvuk, ja som vám už nezvolal, ale som chcel povedať. Minule ma otravoval jeden buzerant. Aha. Na buzerantovi som povedal, že nech otravuje mňa, nech otravuje Kaliňáka. A ten buzerant mi na to povedal, že veľmi málo ľudí vie o tom, že Kaliňák je buzerant.
No, tak a čo potom? No tak teraz už to budú vedieť ľudia, keď to... No dobre, no ale tak teraz čo? tomu fríkovi z toho protestu treba odporučiť Kaliňáka. Tak možno. On je platený možno aj Kaliňákom. Áno, kto vie. Lebo však oni robia, tá Mihaliová banda robí ochranu tých homosexuálov. Ale dobre, ako ešte raz opakujem, my proti ní nemáme nič. My len hovoríme. Ja tiež nemám akože proti nič, vo verejnej funkcii, aby sa priznali, že sú, hej? Pellegrini predo mnou uteká, sa o to chcem opýtať, hej. Maňka, Banskobystrický župan. O Pellegrini to vie celá Bystrica. No, o Maňkovi? O Pellegrini. O Maňkovi to vedia všetci, aj v Polsku hádam. No, však on žil s tým moderátorom z Markízy, jak sa volá, Hermanom. Čo robia dvaja dospelí vo svojom súkromí, to je ich vec. Kúri, tu bol zase trestných stíhaní po dnešnej relácii. Herman, s Maňkom si páčia kokoty. No tak čo ja viem, čo robia vo svojom súkromí. Ako to vieš, ty si ich videl? No neviem, tak ale predpokladáme, že robia to isté, čo ten freak. Tak čo ja viem, čo robia. Tak my sme ich nevideli. No, čo robia vo svojom súkromí, pokiaľ neporušujú zákony. Ja som čo si videl. Pokiaľ nezneužívajú deti, tak nech si robia, čo chcú. Ale čo je horšie, keď zavádzajú voličov simuláciou reálneho manželského zväzku. Určite áno. A to isté robí Kaliňák. No babky by ich potom neulili. To Jožko, to neviem, či to dobre, že žije s Ferkom, hej, a tak ďalej. Ako, ešte raz nemáme voči nim nič, ale vo verejnej funkcii v dnešnej dobe, keď ešte nie je trestný čin, jak niekedy za socializmu to bol trestný čin, hej, že keď sa to... Nech sa priznajú vo verejnej funkcii a nech neklamú voličov. Nech si robia vo svojom súkromí, čo chcú. Hej. Čo, my budeme zakladať, čo robíš vo svojom súkromí? No, presne. Dobre, ešte niečo, lebo je tu druhý... Ale utlmíme to. Ešte druhý hovor. Dobre, tak môže ísť na druhý hovor? Jasné, pohľad. Dobre, tak hi, meine Jugend, díky, že si zavolal, díky. Dobre, čau. Dobre, ahoj. No, tu sme. Nie, musím blikať. Ale ty sa to už naučil ovládať, počúvaj ma. Dneska nový a ty už všetko ovládaš. Tak pustím ten materiál, čo som dneska natočil, môžem? Dobre, pusti ho. No to, čo zajtra uvidíte, čiže dneska je iba skrátená relácia pre tých, čo doteraz nevideli. Dneska som mal technické problémy obrovské, lebo toľko materiálu bol natočený a ešte horúčava celý deň bola, neviem, či počítať, čo tam má proste problém, musím... 700, no? Áno, ale zajtra bude 1000, ti garantujem. Teraz si pozrite, ja som točil, lebo medzi tým, kým sa tam robil počítač, lebo ja som pripravil niekoľko scén na dneska, nepodarili sa mi to vyrenderovať pre vás, lebo mám natočených kvantum materiálu, tak som ešte varil nejakú jahňacinu a tak. A kaže, ukáž, čo varíš. Tam sa do kuchyni a som urobil rýchlo video a s takými prestrihmi, čo sa dneska stalo, tak toto mala byť uputávka na dnešnú reláciu, ale bude uputávka na zajtrajšiu. Hej, takže púšťam. Daj si sluchátko. Pusti to. Môžem? Môžeš. No, tak iba narýchlo také videjko tu robím, pretože dneska je sobota, 23. júl. Mám kvantum materiálu, lebo ráno som bol u prezidenta Kisku, olympionikov, sľub prijímal a tak ďalej. Stretol som tam Kordu, tohoto Osuského a tak ďalej. Však uvidíte na videu, hej, jak utekali predo mnou všetci a jak ma nechceli pustiť. No proste kvantum materiálu ešte potrebujem aspoň hodinu a pol na dokončenie. Zároveň tu varím, lebo každý sa pýtal, ukáž video, čo varíš, hej? Tak tam varím, lebo však tu som prenajatom tuto v dome, hej. Tuto s mojím teraz najlepším spoločníkom, nožom Mac, hej. Tu čakám zrazu ešte cibuľa, čo sú zemiaky a tak ďalej. Ale čo chcem povedať, a dole tam sa pečie mi jahňacina, som dostal dneska od nejakého slovenského baču. No, ale čo chcem povedať, čiže nebudeme 20:45 začínať, ale si až okolo 22:00, 22:15 možno začneme dneska. A nechaj si nech ti vlak prejde po krku. Tak to ľudia robia, to sa nedá žiť. To je nemožné. No. Jak teraz v Čechách predvčerom, tiež 63-ročný penzista chudiak, potreboval na lieky, tam si požičiaval nejaké peniaze. No a čo? On si požičiaval nie, aby chodil na dovolenku a aby si kúpal nejaké luxusné veci, ale aby prežil. No a prišiel teda exekúcia, ho išli exekuovať, tak sa obesil. No. A takto to je, a to je dennodenne takéto hajzli vyjebaní. No ale však to skončí, lebo ľudia sa prebudzajú viac a viac. No. Takže... Len niekde niečo vidia viac. No. Dobre, teda, tak díky, že si zavolal. No, maj sa. Pozdravujem všetkých v Anglicku. Ahoj, čau. No, ideme pozrieť, tuto niečo svieti.
Haló? Nie. Dobre, no, tak máme linky voľné. Môžete zavolať, nech vyskúšame tento nový telefónny systém. A napíšte nám, počkajte, či zvuk je dobrý. A, už to je dobre. Haló? Dovolajte to tak, že tak, naživo. Hej, Lasky. Hi, meine Jugend. Ako je to zo... Dole sa spýtam. Počkaj, sa spýtam najprv. Ako je to so zvukom? Počuješ na dobre? Áno, ja ťa počujem. Ale takto, keď pozeráš, nie, že teraz na telefóne, ale keď pozeráš, no, či zvuk je dobre, keď otvárame ústa, či je synchronizovaný, toto chcem vedieť. Není. Není synchronizovaný? Nie. No, tak musím potom povedať. No dobre, no, bešeduj, lebo už druhý tam volá. Áno? Áno, počujeme sa, môžeš. No. Chcem sa ťa opýtať, Vasky, kde by som zohnal také tričko, ako má Martin Daňo? No, takže tak daj www.tagzetak.sk a tam tam sa to bude dať objednať. Už na to makáme, už sa to prichystáva. Takže... A druhá otázka moja. No. Aký máš názor na stranu Smer? Je to štandardná strana, alebo je to zločinecká skupina? Pozrite sa. Všetci, ktorí idú do politiky a zvlášť Smer, všetci, ktorí sa dostanú k moci, sa dostanú ako k moci? No tak, že sa spoja s firmami. Ako Mussolini definoval fašizmus? Fašizmus by nemal byť nazývaný fašizmus, ale korporatokracia. Pretože to zlúčenie štátnej moci s firmami. Takže iba ten sa dostane do vláde, ktorý sa zlúči s týmito firmami. A tu je fašizmus. A firmy a politické strany, ktoré sa zlúčia s týmito firmami, sú u moci. Kolár sa nikdy nezlúčil. Štandardná politická strana. Ako? Štandardná politická tak povedal, že je štandardná, to je výmysel. Také niečo neexistuje v politológii, štandardná politická strana. Choďte na knižku politológie. To je výmysel. Štandardná a neštandardná. Teda štandardná, ktorá je riadená týmito firmami, a potom, ktorá neštandardná. Strany Smer, SNS, zrejme SAS a Olelano a také. A neštandardné, samozrejme, že je LSNS a Kolár. Kolár, áno, to je neštandardné. To sú neštandardné. Oni sú nie naviazaní na Brusel ako Matovič a nie sú naviazaní na tieto firmy miestne. No. Takže to sú neštandardné. No. Takže to by bolo všetko. Dobre, díky, že si zavolal. Takže, dobre, hi, Lasky. Dobre, hi, meine Jugend. No, môžete volať, počkajte, čo to tu je? Počkajte, no, ešte sa učím. Ešte učím sa. To je prvý raz tento telefónny systém máme. Dobre to počuť, áno. Rudo, všetci pôjdu dole, áno. Dobre. Takže toto je krásny tento telefónny systém. Toto bol môj sen. Toto bol môj sen mať telefónny systém ako má... Tu je. Hi, meine Jugend. To meine Jugend volajú sem. Patríš ku mne? Haló? Jasné, patrím. No tak povedz, ak sa pozdraví. Hi, Lasky. Hi, meine Jugend. Dobrý večer. Chcem sa ťa opýtať, prečo si tomu kokotovi Osuskému nevrátil tú facku? Kamarát, ja som nevrátil facku, pretože som nevedel, akom som právnom postavení. Totiž, čo ja všetko robím, ja striktne dodržiavam zákony. Ja som robil CIA agenta 25 rokov. A keď sme boli vyslaní na misiu, prvý, čo vás učia, každého CIA agenta, striktne dodržiavať zákony v krajine, kde ideš zorganizovať štátny prevrat. Tam nemôže tieto filmy, čo vidíte nejakých CIA agentov, že sa bijú v krčme a toto, neexistuje. Keby CIA agent išiel do nejakej... No dobrý večer. Dnes začíname neskoro. Aj
tak, jak sme neskoro začali, tak skoro skončíme. Pretože normálne mi tu horia prsty dneska. Tak, jak máme toľko materiálu nachystaného, tak dneska sa to všetko fantastický materiál. Kazí. To sa stalo minulý týždeň teraz a potom Osuskou, to je bomba, lenže počítač, tak bol zaťažený, toľko krásnych vecí máme, matematikov maka a počítač tam niečo sa dodrbalo, takže na zajtra to sa pokúsime spraviť. Zajtra bude ozajstne tak, že tak dneska je len vysielame tak bez toho materiálu. Dobre, sa, vyskúšame telefón, pár minút, pustím aspoň zostrih, čo som dneska tam bol. Lebo ja som pripravil špičkový materiál, lebo od rána 2 hodiny som strávil tam u Kisku a tak, jak olympionikov. Niektorí olympioníci odkazali, takže tak, hej, všetko. Stretol som tam najstaršieho olympionika, 86-ročného kanoistu. Si tam, koho? Osusky, Korda, Mika. Materiál, čo Matiko má tu. A nemohol to všetko spracovať, lebo to počítač mu tam blbne. Oči, ani nespím, ja som od rána nespal. Takže nevadí, zajtra ideme. Takže live from New York, it's Saturday night a ideme vyskúšať náš nový telefón. Takže aspoň toto je taká skúšobný test run a zajtra by malo byť takže tak, aké ste ešte nevideli. A toho potkana Osuského, ako utekal, čo tam bol. A potom bol aj za Sulíkom matematikom. Ja som bol, zajtra uvidíte Sulíka, Osuského, Kordu, Miku, uvidia Butoru, Martin Butora, poradca prezidenta. Hej. Kurva, to máme tu proste, ale tak toľko máme, že sa počítač zavaril. Kordu dneska chytám, Korda utekal. Ja som myslel, že mi dá facku. Lebo pán Korda, vy ste s tým nožom manželku naháňali. Ne? A to, on tak iba kúkal na mňa a fixoval ma. A čakal. A teraz už čakal, že či, lebo on asi prišla, či mi dá facku, vieš? No. A nedal mi facku, našťastie. My nezavádzame násilie do politiky, my zavádzame násilie nikde, ale je lepšie, ako Aristoteles povedal, to ešte pred Ježišom Kristom. Je lepšie byť obeť neprávosti, než páchať neprávosť. A Ježiš Kristus to potom v tom vyjadril, je proste, keď ťa niekto udrie po jednom líci, nastav mu druhé. Takže učenie Ježiša Krista má základ v Aristotelovi. Takže toto je základ našej civilizácie. My sme civilizovaní. My žiadne násilie nestávame. Ale čo my robíme? S našim intelektom je taká sila, ako keby sme im dávali s pestiami a oni chudiaci jedine, čo nám to môžu vrátiť, nie intelektom, ale fyzickým násilím. Takže to, čo urobil Osusky, to je manna, to je dar z neba. Teraz sa ukázalo, aký je to fašistická svinia, ktorá ide zavádzať fašistické praktiky násilia do politiky. Však toto fašisti zaviedli do politiky v minulom storočí. Násilie. To je špecialita fašistická. No a on nechce byť nazývaný fašistická svinia. Fašistický hajzel. Takže na zajtra bude videjka, proste zajtra bude tak, že tak, aké ešte nebolo, lenže zlyhali sme, dúfam, tak nie, ty si nezlyhal, to počítač zlyhal, no tak nemáme tu také štúdia, jak Markiz, alebo Jojka, alebo títo tu majú, však to majú také špičkové štúdia, že my si nemôžeme dovoliť miliónové štúdia, my tu máme pár počítačov na kolenia, tak to robíme, no. A niekto nám poslal bezlučnú myšli, teraz už nepočuť, jak ťukám, to si sami ľudia. Ale máme nový telefónny systém, tak daj číslo, nech ľudia volajú, počkaj, nech ľudia volajú, chceme to vyskúšať, daj číslo. Či bude fungovať. A navrhol by som tak, urobíme 2-3 telefonáty, či fungujú, potom pustíme zostrih, čo sa dneska udialo, aby ste vedeli, čo zajtra vás bude čakať, lebo toto, čo teraz uvidíte, už teraz budete vidieť niečo, počúva, za chvíľku prídem k tomu. A potom, lebo teraz som volal Harabinovi pred pol hodinou, to už bolo 9:30 či koľko, on ešte na tom liečení, lebo dneska som pýtal Miku, či sa môcť spravedlniť za tie klamstvo, vieš. A že vlastne o čo tu ide, hej, tak som pustíme ešte rozhovor na konci, hej, čiže pustíme
to, čo sa stalo dneska v prezidentskom na hrade. Aha. Potom ešte porozprávame chvíľu a potom pustíme 10 minútovú nahrávku s Harabinovom, čo som... Ale hlavne ideme vyskúšať náš nový telefónčik. To je zabalené, ale... To ideme vyskúšať. Už máme všetko, podri. Messi nás mi ukáže, takže keď toto bude fungovať, potom budem robiť relácie ohľadom ekonomiky. Už budeme sám to robiť. Áno, mimo takže tak. To bude asi moja vlastná relácia, to uvidíte. Lebo tú ekonomiku musíme začať rozoberať, aby sme vedeli, čo budeme robiť po revolúcii. Čiže raz ešte zopakujem. Toto dneska je iba skrátená relácia, taká 20-minútová. A zajtra bude full tak aj s dnešným. A búrame ilúzie. A toto je najhoršia vec. Ľudia nechcú prísť o svoje ilúzie. Pretože tie ilúzie si vytvoria takú bublinu, v ktorom sa im komfortne žije. A ja prídem, tú bublinu im prepichnem, bum! A už to nie je komfort. A kto je na to, kto je vina? No to je to Vaského vina. Pretože mi prepichol moju bublinu. Moje ilúzie mi prepichol. Ja chcem žiť v mojich ilúziách. A preto nikde proste sa nastráňa, ani Vatika nechceli pustiť tam, čo bolo dneska. Však to budete zajtra, to bude všetko na videu, zajtra, keď to spracujeme, takže sranda. No, takže odkážte im, že áno, a ja som pripravený všade ísť, však pozrite sa, s Osuským, čo robili rozhovory, ani jedno médiu ma neskontaktovali, aby spravili so mňou rozhovor. Pôjde na tlačovú radu. My dáme ešte na všetky médiá, čo zverejnili Osuského, bez toho, aby konfrontovali Vaského a ešte označili za provokatéra, ešte dostanú pokutu, ti hovorím, lebo ak dáme pôjde na tlačovú radu, pôjdu dole, rozumieš ako? Dobre. Dobre, toto bliká... Ja vám ešte poviem skrátke, že vy, pokiaľ sa nemýlim, pán Vasky, tak vy žijete niekde, tuším, že v Bratislave. Tak konalo by sa to na Hatalovej ulici a väčšinou je to v pondelok s časom od 20:30. Áno, to Bavolár tam funguje. No áno, však ja nemám problém, že ak som chcel tam, aby som mal pravidelnú reláciu, ale Bavolár povedal, že nie, že to neschvaľujú. No tak dobre, neschvaľujete. No. Dobre, no toto je druhý telefonát. Áno. No už máme druhý telefonát. Tak sme sa dohodnuli. Dobre, ďakujem. Haló, bešedujme. No, môžete, lebo už druhý telefonát tam. Vy, čo tam voláte, vás tu vidíme, že voláte, tak ešte držte, lebo potom vás prepneme. Dobre, no, vy teraz bešedujte a pôjdeme potom na ten druhý telefonát. No? Počujeme sa? Áno. No tak bešedujte, lebo tam už druhý čaká. Aha, jasné, ahoj Vasky. Hi, meine Jugend. Ja som Pavel z Brna a mám tu aj kamaráda. Petra. Pozdravujeme. Ja momentálne teda žijem v Brne, ale ináč som zo Zlatých Moraviec a chceli sme len povedať, že to, čo robíte, sa nám veľmi ľúbi a podporujeme vás. Dobre, díky. Zajtra si pozrite reláciu, zajtra bude bomba. To najnovšie videjko z môjho kanálu Marička Magdonová si videl? Áno, videl som. No, fantázia, čo? Dobre, díky, že si zavolal. No, ideme tu na... Podporujeme aj Slovensko, aj Česko. Áno, obnovíme. Za chvíľu bude Československo obnovené. 10-kilový náklad. Tí hajzy budú utekať. Dobre, ďakujem, že zavolal. Ideme na druhý telefonát. Ďaká. Hi, meine Jugend. Haló. You are on? Ste na... Takže tak naživo. Bešedujte. Dobrý večer. Ahoj. Ahojte. Ty si Vasky Jugend? Ty si môj Vasky Jugend? Patríš ku mne? Áno, alebo nie? Áno. Tak povedz hi Vasky, keď si Vasky Jugend. Áno, však ja vás sledujem, z Anglicka volám. Dobre. English, speak English, huh? So what's in the fucking UK? Chcem to vyjadriť obrovskú podporu a obrovský obdiv vám obom, hlavne tebe. Napriek tvojmu veku, jak ty ste odvážni a... 65-ročný. A vy ho mladíci, 62-ročný. Moja budúcnosť je jasná. Moja budúcnosť je smrť. Tak keď idem do smrti, aspoň I'm going down fighting. I'm going down in blood. In flames and blood. In a blaze of glory I'm going. Lebo teraz vlastne môj spoluzakladateľ Hnutia tretej cesty, no tak nie ako ja. nie, ty to bol tiež starší je.
No má rakovinu, je v nemocnici, no tak čo? Mám na výber. Alebo zomrem na starobu niekde na rakovinu v nemocnici, ako môj spoluzakladateľ Hnutia tretej cesty, alebo zomriem pri pokuse o obnovu Československa. No tak ja by som radšej zomrel pri pokuse o obnove Československa, než ako tento môj spoluzakladateľ Hnutia tretej cesty politickej strany teraz je v nemocnici na rakovinu do piče. No tak čo? Ja radšej idem dole v krvi. No a prelejem krv. Presne ako Thomas Jefferson povedal, z času na čas strom slobody musí byť podkropený krvou tyranov a patriotov. A ja som ochotný pokropiť s bojou krvou strom slobody slovenského a českého národa. Takže tak. No dobre, ešte? Takže tak len toľko, že tiež som v Anglicku, ty si tu bol, že? Ja som v Anglicku, ja som v Amerike. Žil si tu, no, lebo doma sa nedá, tak museli sme sem prísť za lepším životom a možno nejakým úsporám a uvidíme, či sa niečo zmení raz jedného dňa u nás a kedy. Nech máte veľa podporovateľov a nasledovníkov a to je asi tak všetko, takže tak. Dobre, čakaj spýtať, čo tam, ty si tam koľko rokov si vonku? Rok a pol sme tu. Koľko? Rok a pol. Rok a pol, no tak jasné. Čo budeš robiť za 300 € a 10 hodín denne v Samsungu? Tak. Však to potom si daj hlavu na len